Jesus is coming soon. Ježíš príde skoro. No predtým, než príde, bude v kresťanskom svete pôsobiť strašný klam. Pavel popisuje klam, ktorý sa vyskytoval v jeho čase v 2. Korintianom kapitole 11, verše 13 až 15. Čítame, že tam boli falošní apoštoli, lstiví robotníci, ktorí sa pretvarovali na apoštolov Kristových. A nie je div, lebo veď sám Satan sa pretvaruje na aniela svetla, alebo pravdy. Už teda nie je to veľkou vecou, ak sa jeho služobníci pretvarujú, ako čo by boli služobníkmi spravodlivosti, ktorých koniec bude podľa ich skutkov. Je nám ťažko predstaviť si, že náboženskí vodcovia mohli počas rokov do cirkvi vniesť falošné učenia. Ale faktom je, že krátko predtým, než príde Ježiš, sa utvoria dve skupiny kresťanov. Bude tu jedna skupina, ktorá na Ježiša čaká a bude na jeho príchod pripravená, keď ho uvidí v oblakoch slávy. V Zjavení 14, verš 12 čítame ich popis. Tu je trpezlivosť alebo vytrvalosť, odolnosť svätých. Tu sú tí, ktorí zachovávajú alebo poslúchajú prikázania Božie a vieru Ježišovu. Majú skúsenosť Ježišovu. Druhú skupinu budú tvoriť tí, ktorí budú zatratení, keď Pán Boh príde na túto zem. V Zjavení 14:9 čítame. A iný, tretí aniel nasledoval za nimi a hovoril veľkým hlasom. Ak sa niekto bude kláňať čelme a jej obrazu a príjme znamenia svoje čelo alebo na svoju ruku, bude aj on piť z vína hnevu Božieho, znemiešaného, ktoré je naliaté v pohári jeho hnevu a bude sa mučiť v ohni a v síre pred svätými anielmi a pred baránkom. Zdá sa, že je strašne dôležité, aby sme vy a ja rozumeli, čo je to šelma a jej znamenie. Ale ako identifikovať šelmu a jej znamenie? Tento svet je držaný v zajatí zlou mocou. Táto moc tu je od počiatku ľudského rodu. Táto moc chce zničiť každého muža, ženu a dieťa na tomto svete. Pán Boh nám to objasňuje v Zjavení 13:18. Tu je múdrosť. Kto má nech spočíta číslo šelmy, lebo je to číslo človeka. A jej číslo je 666. Číslo 666 je číslo šelmy a číslo človeka. Je to identifikačné, rozpoznávacie znamenie tejto moci. Musíme sa vrátiť do čias prvej civilizácie a pozrieť sa na planiny Sináru a Mezopotámie. Keď tu títo kočovníci, nomádi, našli pre seba domov, stále prichádzali do styku s nebezpečnou zverou. Vyžadovalo to namáhavý proces urobiť túto zem pre nich bezpečnou. Človek, ktorý tieto práce viedol, bol muž menom Nimrod, mocný lovec pred Bohom. Táto socha v Pergamonskom múzeu vyobrazuje tohto raného hrdinu pod menom Gilgameš. Nimrod zabil kanca svojimi holými rukami, strašnými nohami a dokonca v dobe obrov. Zabil tiež leva holými rukami a jeho nohy sa stali symbolom jeho autority a jeho práva vládnuť. Valcovité pečate dátované na 3000 rokov pred našim letopočtom zobrazujú tohto veľkého hrdinu v jeho loveckej práci. On sa potom stal Bohom týmto ľuďom a vyzýval ich, aby ho uctievali. Nosil kožuch leva ako symbol jeho práva vládnuť a rohy býka ako svoju prvú korunu. Počase sa krajina Sináru a Babylonu roztrhla na viacej malých krajín, každá so svojím kráľom. Každý z týchto kráľov pokračoval v tradícii, že zabil leva.
Nimrod sa stal staviteľom prvého veľkomesta. Je známy ako veľký staviteľ, staviteľ veží alebo mostov, Pontifex Maximus. Usmerňoval ľudí pri budovaní múrov, ale najznámejším sa stal vybudovaním veľkej veže. Táto veža bola vystavaná pre zasvetenie astrologickým bohom a zvlášť slnku. Bolo to vo vzbure voči Bohu, stvoriteľovi vesmíru. Nimrod mal krásnu manželku, blondvlasú, modrookú ženu, ktorá uchvacovala zmysly jeho kráľovstva. Ona riadila prvé krvavé obete a čarodejnícke rituály. Keď Nimrod zomrel, táto bohyňa, Semiramis, nariadila ľuďom, aby uctievali ju, ako uctievali jej manžela. Zaviedla náboženstvo do mystérií, tajov, aby sa uchránila pred tými, ktorí ju chceli zničiť. Ona bola matkou všetkého uctievania žien alebo matiek. Po celom svete sa od jej času šírili rôzne mýty a legendy, v ktorých sa jej dávali rozličné mená. Semiramis mala krásneho syna. Bol syn nezákonného nemanželského vzťahu a ľuďom povedala, že na ňu zišla moc Nimroda, ktorý vystúpil k slnku a že mala panenský pôrod. Oni verili, že bol reinkarnáciou ich boha Nimroda a teda ho uctievali. Keď sa stal mladým mužom, bol zabitý divým kancom. Kanec sa stal symbolom ničiteľov bohov. A ľudia oplakávali svojho strateného životodarcu, strateného spasiteľa. Semiramis však nariadila ľuďom, aby tohto životodarcu uctievali v slnku, prehlasujúc, že vystúpil na nebesia v troch dňoch. V skutočnosti o týchto všetkých ranných astrologických bohoch Babylonu sa predtým verilo, že sú to mŕtvi duchovia ich kráľov a hrdinov. Takto sa v tejto zemi zrodilo astrologické uctievanie. Hviezdy sa stali hlavným zameraním kňazov. Oni sledovali ich pohyb po nebi, ich pohyb zakreslili, zmapovali podľa udalostí, ktoré sa stali na tejto zemi, a takto potom kňazi verili, že dokážu predpovedať vplyvy, aké títo vládcovia nebies majú na život na zemi. Len oni, zasvetení kňazi, mohli poznať túto tajnú vedomosť. Ale v ich celom uctievaní hviezd, slnka a mesiaca fakticky uctievali mŕtvych duchov svojich zosnulých. A náboženstvo Babylonu bolo uctievanie mŕtvych. Slnko bolo samozrejme hlavným bohom, ktorého pohyb po oblohe bol starostlivo sledovaný. Videli, že sa na nebi pohybuje po pevnej, stále rovnakej dráhe. Túto dráhu nazvali Zodiak, zverokruh. Cez deň videli slnko ako dobrého boha, ale v noci ako temného a zlého boha. Harmónia boha vládnúceho oblohe a moriam dala podnet k vzniku mnohých mýtov a mnohých čudných tvorov. Číslo 6 bol deň, kedy sa narodil alebo bol stvorený človek, a tiež deň, kedy bol utvorený had. A takto číslo 6 predstavovalo muža, ženu a hada. Slnku bolo daných 6 domov, ktorými malo zverokruhu prechádzať cez deň, a 6 domov, aby nimi prechádzalo v noci. V každom z týchto domov prechádzalo slnko cez 3 izby. To vytvára 36 izieb zverokruhu. 36 prejavov zjavení slnka, verili ľudia dávno veku. V zverokruhu bolo 36 bohov, každý pre jednu z týchto izieb. 36 bohov celkovo, ktorí vládli 36 konsteláciám, súhvezdiam, oblohy. Čísla od 1 do 36, ak ich sčítame, sa budú rovnať sumárnemu číslu mystického boha, toho pohanského boha 666. Títo poverčiví mystici dali číslo 666 slnku.
Verili, že hadová moc sídlila v slnku a túto silnú prírodu uctievali ako sedemhlavého draka. Každá z jeho hlav predstavovala jedného z planetárnych bohov. Slnko, Mesiac, Mars, Merkur, Jupiter, Venušu a Saturn. Verili, že táto energia vychádza zo slnka do celej prírody a že tí, ktorí sa zasvetili do tajných učení mágie, boli schopní manipulovať týmito silami skrze mentálne cvičenia. Skrze magické slova a čísla. Kedy Pán Boh zničí tento systém? Od zmiatnutia jazykov pri babylonskej veži kňazi hovoria rôznymi jazykmi, ktoré boli rozptýlené spolu s ľuďmi po tomto svete. Dôvod tohto rozptýlenia bol ten, že mystické tajomné učenia Babylona boli naďalej vyučované kňazmi v každej časti Zemegule a v každom veku. Pozostatky tohto raného náboženstva sa dajú vidieť vo veľkých vežiach a pyramídach, ktoré odrážajú niečo z tej prvej babylonskej veže, zasvetenej systému astrologie a slnku. V storočiach, ktoré nasledovali po čase Nimroda, Babylon prešiel pod nadvládu iných kráľov. Ale potom, 600 rokov pred našim letopočtom, Babyloniania povstali a v prevrate zvrhli ich asýrskych kráľov. Tak bol Babylon opäť vládcom nad národami. Nabuchodonozor s jeho otcom ovládli iné krajiny. Vzali ich kráľov a učinili z nich poddaných. Ich princovia sa stali sluhami v dome Nabuchodonozora. On taktiež dokončil túto vežu, Ziggurat Babylonu. Tento ziggurat, vystavený v San Jose, v Rozekruciánskom múzeu, znázorňuje túto vežu, ako ju opísal Herodotos. Čierny základ veže predstavoval Saturna, tajomného alebo skrytého boha, ktorému Babyloniania dali taktiež číslo 666. Ďalšie poschodie reprezentovalo Jupitera. Ďalšie Mars, potom Slnko, ďalej Venušu, Merkur a Mesiac. Takto veža predstavovala 7 astrologických bohov, ktorí sa pohybovali v kruhu zodiaku. Paláce a chrámy Babylonu boli vo väčšine plátované zlatom. Babylon bol známy ako zlaté mesto. A v jeho uliciach boli znovu slávené sviatky Slnka, zo starého babylonského kultu, aj keď teraz Nimrod a jeho manželka mali iné mená. Semiramis bola teraz nazývaná Ištar a jej syn Tammuz. Hlavným vchodom do Babylona bola krásna Ištarina brána, zasvetená tejto bohyni Mesiaca. Bola modrá. Bola to farba ženskosti. Na bráne sú symboly bohov. Babylon vyvinul 5000 bohov, ktorých kňazi používali na to, aby držali ľudí v putách poverčivosti. Dvory a siene chrámu boli strážené týmito veľkými cherubínmi, polobíkmi, poloorlami, pololudskými a pololevými tvormi. Tento boh v britskom múzeu je Imdugut, symbolizujúci slnko. Jedným z najúctievanejších bohov Babylonu bol posvetný palmový strom, symbol znovuzrodenia života. Babylonský boh 666 bol tiež symbolizovaný sochou zvanou Marduk. Títo kňazi, ktorých vidíte nesúcich v posvetnej arche Marduka dolu po rieke, boli zo školy Spontes, ktorí obklopovali najvyššieho kňaza babylonského náboženstva. Tento najvyšší kňaz bol kráľ Pontifex Maximus. On vládol nad krajinou ako Boh ovláda zem. Jeho slova boli zákonom a jeho číslo bolo taktiež 666. Pod jeho priamou autoritou boli mystickí kňazi a mágovia Babylonu. Títo ľudia kontrolovali a ovládali celý vzdelávací systém, celú ekonomiku a obchod. Oni boli pánmi sveta, v ktorom žili. Ľudia im prejavovali posvetnú úctu a uctievali ich, ako keby boli bohmi. Pre nich bolo niečo nepochopiteľného, že by mali niekedy stratiť svoju moc s takými monumentálnymi baštami a hradbami, ktorých obklopovali.
fakticky mali medzinárodné spojenia. Ale v horách na východe vyrastala a mocnila perská armáda. Oni mali svoje kňazstvo a svojich bohov založené takisto na tom ranom náboženstve mezopotámskeho údolia. Keď sa ich vojaci presunuli do koryta rieky pod babylonskými bránami, bolo spôsobené Božou prozreteľnosťou, že živá brána do mesta bola ponechaná otvorená a mesto bolo dobité za jednu noc. Donesli si so sebou svojich bohov, veľmi podobných bohom Babylonu. Asi v tom čase sa do sveta rozšírilo hebrejské náboženstvo. A tak muž menom Zoroaster zostavil náboženstvo, ktoré by súperilo s náboženstvom hebrejských prorokov. Vytvoril Boha, ktorý stál medzi svetlom a tmou, Boha, ktorého ľudia odstievali v nedeľu, Boha, ktorého ľudia jedli. Rôzni iní bohovia po celom svete odrážali tú istú formu náboženstva, Boha prírody. Boh obilia, Boh riek, Boh roznožovacích pohlavných síl, všetci títo boli uctievaní a za mýtmi týchto bohov boli tajomné alegorické významy, ktoré mohli poznať len zasvetenci. Tieto tajomné učenia v Egypte spadali pod množstvo rozličných kultov. Kult Horusa, kult Isis, kult Hermesa. Hermesov kult sa stal najpopulárnejším spomedzi všetkých kultov. O Hermesovi sa verilo, že bol jedného času človekom, hľadajúcim poznanie pravdy. Prijal inštrukcie od veľkého draka, napriahnutého cez oblohu. Hermes napísal 42 mystických kníh, zvané Hermetické mystérie. Tieto sa nachádzajú vo veľkej knižnici v Alexandrii v Egypte. Starí filozofi, Platón, Sokrates, Pythagoras, tí ľudia, ktorí sa stali otcami moderného vzdelávacieho systému, boli zasvetení do mystérií Hermesa. Mágovia a kňazi Babylonu, uvedomujúci, že ich ovládanie sveta ochabovalo, rozhodli sa postaviť do hnutia za jeho znovu získanie. Odišli z Babylonu a svoje posvetné sochy vzali so sebou. Šli do novej skvetajúcej ríše Malej Ázie. Tam, v krajine Pergamon, založili mesto z veľkú akropolu, zvanú Akropolis Pergamonsku. Tu vybudovali chrámy všetkým veľkým bohom. Najdôležitejším z nich bol chrám zasvetený bohu Zeus. Čelo tohto chrámu bolo prebudované v Pergamonskom múzeu vo východnom Berlíne a okolo celého čela je veľká fasáda, ktorá vykresľuje voľnu veľkých bohov. V samotnom chráme títo kňazi uchovávali obrovského hada. Tento had, alebo Esculap, bol bohom farmaceutiky alebo čarodejníctva, ktorý mal dočinenia s liekmi, hypnotizmom a mágiológiou. V týchto chrámoch vyučovali študentov, ako prevádzať tieto rituály magického liečenia. Babylonskí kňazi pokračovali v uctievaní ich tajomných bohov a v roku 168 pred našim letopočtom, kedy svet ovládol Rím, bolo ich plánom dostať sa do Ríma a ovládnuť svet odtiaľ. V roku 133 pred našim letopočtom posledný z kňazských kráľov Pergamonu zanechal kňazstvo Pergamonu chaldejskému kňazstvu do Ríma a tí si tam doniesli svoje nástroje a posvetný oltár z kameňov. Čísla ich boha Stura alebo Saturnusa sa v chaldejských hieroglyfoch po sčítaní rovnajú 666. V Ríme teraz títo kňazi pokračovali v nosení tohto posvetného čísla v takýchto amuletoch známych ako Sojula Solis. Tieto fotografie boli urobené v Berlíne v roku 1910. Na prednej strane týchto posvetných amuletov sú čísla od 1 do 36 pomiešané, 36 bohov z verokruhu. Ak ich sčítate, ktorýkoľvek riadok alebo stĺpec sa bude rovnať 111. Ak urobíte sumárum, dojdete k číslu 666, číslu skrytého alebo mystického boha. Prenikanie náboženstva Babylonu sa stalo takým všeobecným a tak dobre známym, že Rím bol nazvaný Novým Babylonom. Fate of our Fathers, kardinál Gibbon, strana 106. Teraz
babylonské kňazstvo, kňazská politika, kult slnka vládlo svetu znovu z Ríma. Práve v týchto temných hodinách histórie prišiel na tento svet Ježiš Kristus a skrze neho Pán Boh roznietil svojho ducha do tohto sveta, do ľudských srdc. Moc satana bola zlomená a my sme videli jeho pôsobenie v niekoľkých najstrašnejších prenasledovacích ťaženiach proti tomuto hnutiu, ale ono nemohlo byť zastavené. Tertulian, jeden z prvých cirkevných otcov, vyhlásil, krv mučeníkov je semeno. Každý, kto zomrel, spôsobil obrátenie k viere mnohých ďalších. Pán Boh v 3. Mojžišovej 20-23 varoval hebrejský ľud, aby nešli na spôsob národov, ktoré pred nimi vyhnal. Tí páchali ohavnosti. A od apoštola Pavla sa dozvedáme, že to isté odpadnutie okultného sveta povstane v cirkvi. Lebo ja viem, že po mojom odchode prídu medzi vás zdraví vlci, ktorí nebudú šetriť stáda, ba aj z vás samých povstanú mužovia, ktorí budú hovoriť prevrátené veci, aby ťahli učeníkov za sebou. Skutky 20, 29, 30. V 2. Tesaloničanom v 2. kapitole 3. verši Pavel dáva proroctvo o tom, čo sa stane v cirkvi pred príchodom Krista. Nech vás nikto nezvede nejakým spôsobom, lebo deň Kristov nenastane, kým prv nepríde odpadnutie a nebude zjavený človek hriechu, syn zatratenia, ktorý sa protiví a povyšuje nad všetko, čo sa zovie Boh, alebo čomu sa dáva božská česť, takže sa posadí do chrámu Božieho, grécky výraz naos znamená miesto Božieho prebývania, ako Boh a bude sa vydávať za Boha. Keď Pavel v Novom zákone používa slovo chrám, vzťahuje ho na kresťanskú cirkev. Povstane moc, povyšujúca človeka nad Boha v kresťanskej cirkvi. Ako tento systém odpadnutia prišiel do cirkvi? V čase apoštolov, keď prišli do Samárie, bol privedený k pozornosti človek menom Šimon Čarodej. Tento človek bol veľký mák a mal úctu v celom meste. Šimon nebol nikdy obrátený kresťan, bol majstrom okultných umení a bol zasvetený do hermetických mystérií. Podnikol cestu do Ríma a tam sa o ňom verilo, že je Bohom. Ale on učil ľudí, že je Ježiš Kristus. Bol tam pre neho vybudovaný obrovský chrám, kde založil svoje centrum uctievania na mieste zvanom Vatis Khan, božský had. Neskôr Šimon Čarodej zomrel a bol pochovaný tam, na Vatikánskom pahorku v Ríme. Ostatní, ktorí sa oddelili od tohto odpadlého kresťanského hnutia, založili svoje rímske kulty. Toto veľké hnutie bolo nazývané gnostická spoločnosť a my zisťujeme, že niektoré zvrchované rodiny v okultnom svete sa nazývali kresťania, avšak mali pečate, ktoré odrážali pohanských bohov astrologie. V roku 1945 bolo v Hornom Egypte v malom mestečku zvanom Nag Hammadi objavených množstvo kníh v jednej jaskyni. Tieto knihy boli posvetné spisy a objavovali sa na nich mená mnohých apoštolov. Ale kto v skutočnosti napísal tieto knihy? Po ich preštudovaní sa stalo evidentným, že do kresťanských evanjelií boli vpísané mnohé okultné učenia, špiritistické učenia, ktoré apoštolovia nikdy neučili a boli podávané, ako by boli skutočne inšpirované Bohom. Toto gnostické hnutie, toto falšovateľské hnutie kresťanstva spôsobilo úpadok, zdegenerovanie a zničenie mnohých základných vyznaní viery apoštolského kresťanstva. Jednou z vecí, ktoré spôsobovalo, bolo, že viedlo ľudí k alegorizovaniu a mytologizovaniu písma, aby sa hodilo ich intelektuálnym a filozofickým náhľadom. Po druhé, títo ľudia verili, že len pneumatická časť človeka je vykupiteľná, alebo že len duch človeka je spasiteľný, čo bola číro pohanská zásada. Po tretie, znižovali dôraz na koncepty eschatológie alebo proroctiev vedúcich príchodu Krista pre priazeň existenčného hnutia zážitkov. Boli to títo ľudia, ktorí vniesli do cirkvi pohanský koncept záhadných hlasov alebo extatického zbožňovania.
jazykov. Oni bagatelizovali koncept neposlušnosti, prehlasujúc, že človek nemôže nikdy poslúchať a že zákon starej zmluvy bol zlý zákon a musel byť zničený. A takto spôsobili vniknutie antinominizmu do kresťanského sveta. Po štvrté, neverili, že Božie zázraky sú niečím zvláštnym. Učili, že ktorýkoľvek človek môže robiť zázraky. Znižovali dôraz na koncept zlých anielov, padlých anielov. Po piaté, teológia sa stala systémom filozofie a dôležité slova Biblie boli len zduchovňované. Po šieste, hlavnou zhubnou doktrínou tohto hnutia bola netelesnosť Ježíša Krista. Títo ľudia prehlasovali, že Kristus bol len čisté svetlo, pretože jediným čistým svetlom je Boh. A čokoľvek fyzické bolo samo o sebe zlé. Preto človek sú zlý, nemôže nikdy poslúchať zákon a jeho dielom je len žiť ušľachtilým životom a tak bude vykúpený a spasený. Tento vplyv viedol k vzniku hnutia názoru Holy Flesh. Gnostický blúd, že Ježiš mal iný druh tela než my, bola doktrína, ktorá zmenila vieru celého kresťanského sveta. Ján to nazýva učenie alebo duch Antikrista. V 1. Jánovej 4. kapitole 2. 3. verši čítame: Po tomto znajte ducha Božieho. Každý duch, ktorý vyznáva Ježiša Krista prišlého v tele, je z Boha. A každý duch, ktorý nevyznáva Ježiša Krista prišlého v tele, nie je z Boha. A to je ten duch Antikristov, o ktorom duchu ste počuli, že príde a už aj teraz je na svete. Ako sa toto cudzie učenie dostalo do našej kresťanskej cirkvi? Odpoveď je jednoduchá. Mnohí z ranných cirkevných otcov cítili, že najvyššou formou bohoslužby sú spojené zásady pohanstva a kresťanstva. Taká bola práca mužov ako Jeronýma a Augustína. Augustín bol 10 rokov svojho života tvrdým gnostikom a veril, že ľudské telo, človek, nemôže zachovávať zákon Boží. Takto zlúčil svoje gnostické koncepty s učením kresťanstva, presadzovaním a vyvíjaním učenia o dedičnom hriechu. Myšlienkou tohto názoru bolo, že Adam predal svoje poškrnenie a vinu hriechu na jeho potomkov a preto každé dieťa, ktoré sa narodí ako hriešnik a nemôže zachovať Boží zákon ani s Božou pomocou. Výsledkom toho bol koncept nepoškvrnenej Márie a v protestantskom náboženstve myšlienka, že Ježiš musel mať nejaký zázračný prostriedok, prostredníctvom ktorého unikol dedičnému poškvrneniu hriechu, aby mohol poslúchať. Ale aké telo, prirodzenosť Ježiš vlastne prijal? Učíme sa to v Židom 2. kapitole 14. verši. Tedy keď deti sa stali účastnými tela a krvi, tak aj on podobným spôsobom stal sa účastným toho istého. Ježiš prijal také isté telo, aké máme vy a ja skrze vieru a skrze vieru Boha bol schopný dokonale zachovať Boží zákon. On je naším vzorom a charakter, ktorý si vypestoval a mal, je charakter, ktorý udelí vám aj mne skrze vieru. My musíme zachovať Boží zákon, aby sme boli hotoví na jeho príchod. V knihe Zjavenia čítame, že na konci času tu bude jedna malá skupina, ktorá bude pripravená na jeho príchod. Zjavenie 14.12. Tu je trpezlivosť svätých, tu sú tí, ktorí poslúchajú prikázania Božie a vieru nášho Pána Ježiša Krista. Nemôžeme očakávať, že sa dočkáme spasenia s bludnými názormi Antikrista. Nezabudnite študovať Bibliu sami pre seba. Hľadte na Ježiša ako na pôvodcu a dokonávateľa vašej viery. Zachovávajte jeho prikázania vo viere v neho a buďte pripravení na jeho príchod. V roku 312 rímsky generál Konštantín prehlásil, že je obrátený na túto novú spohanštenú formu kresťanstva. Tvrdil, že zatiaľ, čo viedol boj, uvidel na nebi kríž. Predstavujúc a nasledujúc tento kríž, vyhral boj a vyhlásil víťazstvo Ježišovi Kristovi. Keď Konštantín prišiel k moci, aj keď bol uctievačom Boha Apolóna, tvrdil, že je kresťan. Mince, ktoré boli potom narazené, zobrazujú všade okolo neho slnečné symboly. Táto maľba z Vatikánu znázorňuje Konštantína, ako predáva sochu symbolizujúcu politickú moc kráľovstva biskupovi rímskému toho času. Či sa to skutočne stalo, alebo nie, nie je zrejme, ale vieme, že rímsky biskup sa nejakým spôsobom stal vládcom celého kresťanského sveta.
To predpokladá, že rímsko-katolická církev sa stala politickou autoritou Ríma. Na tejto malbe vo Vatikáne vidíme kríž Golgaty, ktorý stojí na mieste sochy Boha Slnka v pohanskom chráme. Čo sa počas týchto rokov vlastne stalo? Nuž, aby sa kresťanstvu dodala na pohľad ušlachtilosť a príťažlivosť, kňazi prijali vrchné rúcha a ozdoby, ktoré sa používali v pohanských kultoch zo života Konštantína. Eusebius, citované v publikácii Altal Nimalaya, strana 94. Teda kresťania adoptovali poprvé kňazstvo, ktoré nebolo v koncepte kresťanské, ale pohanské, a adoptovali tiež rúcha týchto kňazov. To, čo vidíme, že dnes nosia kňazi v kresťanskej cirkvi, je fakticky pohanský odev. Cirkev robila všetko, čo mohla, aby potlačila kresťanské rituály, ale kapitulovala a povolila pokračovať v prevádzaní rituálov pri miestnych zámenách mien božstiev, zámenách akýchsi kresťanských svätých. Náboženská tradícia, mýtus, dr. Edwin Goodwin, profesor náboženstva na Harvard Univerzite, strana 56 a 57. Teda cirkev adoptovala pohanských bohov a dala im kresťanské mená. Mnohí z bohov, ktorých vidíme, alebo sochy, ktoré dnes vidíme v kresťanskej cirkvi, boli pôvodne bohmi pohanov, pred ktorými sa klaňali a ktorým obetovali obete. Zveriac potom moc kresťanstvu k odolávaniu infekcií zla a k premieňaniu nástrojov a príslušenstva uctievania démonov na používanie evangelistom, vrátom cirkvi od prvopočiatku, ktorí boli pripravení na vhodnú príležitosť, ktorá mala nastať, aby adoptovali a napodobnili a uznali existujúce rituály a obyčaje ľudu. Rozvoj kresťanského učenia, kardinál Newman, strana 372. A na ďalšej strane uvádza celý zoznam pohanstva, ktoré vošlo do kresťanského i cirkvi. Teda rituály dnešného kresťanstva sú pôvodom pohanské podľa doznania samotnej cirkvi. Z uvedeného textu, ktorý pojednáva len o dôležitých solárnych slávnostiach, je zrejme, že tieto produkty pohanstva sú o mnoho viac pri moci v súčasnosti než kedykoľvek predtým. A že kresťanský výraz v mnohých prípadoch vlastne v praxi adoptoval pohanské rituály, ktorých pohanské významy ležia bokom, lebo pozornosť sa neobracia k ich zdroju, odkiaľ tieto rituály vzišli. Táto infiltrácia bola taká bohatá, že Sir Samuel Dill vysvetľuje, že kresťanstvo je len sektou mitraistov. Rímska spoločnosť od Néra po Marka Aurelia, strana 7. Vieme, že mitraizmus bol štátnym náboženstvom Ríma v čase, keď tam bola založená kresťanská cirkev. Prvky mitraizmu ako svetenie nedele, jedenie oplátky pri omši boli evidentne v tom čase prijaté do kresťanstva. Mitraická bohoslužba bola uctievaním astrologie a uctievaním mystického boha Slnka a boha prírody. V krátkosti, v slnečnej bohoslužbe symbolicky povedané leží srdce veľkých sviatkov, ktoré dnes slávi kresťanská cirkev. A tieto pozostatky pohanského náboženstva sú skrze médium ich posvetných rituálov starostlivo a dostatočne pomiešané s praktikami a učením úplne protichodným duchom, ktorý ich inšpiroval a podnecoval. Slnko, tradícia každého veku. Olkot, strana 248. Svetoví bádatelia tvrdia a samotní cirkevní predstavitelia doznávajú, že rímske kresťanstvo je fakticky pohanské modlárstvo v kresťanskom ruchu. Symboly pohanského sveta boli adoptované kresťanskou cirkvou a tvrdí sa, že boli týmto spojením posvetené. V knihe Tajomné učenia všetkých vekov od Manly P. Hallsa čítame, že samotný kríž ako najstarší z falických emblémov a kosoštvorcové okná katedrál sú dôkazom, že tieto jónske symboly prežili zničenie pohanských mystérií. Samotné budovy cirkvi sú preniknuté sexuálnou symbolikou alebo falicizmom. Odstráňte z kresťanskej cirkvi všetky emblémy priap alebo sexuálneho pôvodu a nezostane tam nič. Keď sa pozeráme na dnešné kresťanské kostoly a vidíme tie okna, grafické usporiadanie dlažieb, oblúky, klenby a kupole, pozeráme sa na symboly hanebného pohanského sexuálneho uctievania. Keď horlivci primitívnej kresťanskej cirkvi chceli pokresťanstiť pohanstvo, pohanskí zasvetenci odvetili mocným úsilím spohanizovať kresťanstvo. Kresťania neúspeli, ale pohania úspeli. S odmietaním pohanstva zasvetení pohanskí mysterickí vykladači premiestnili základ operácií do novej hybnej sily primitívneho kresťanstva, adoptujúc symboly nového kultu, aby utajili večné pravdy, ktoré to symboly sú vždycky bezcenným vlastníctvom pre rozumných. Tak,
Kresťanstvo sa stalo vlastným domovom pohanských vodcov v tomto veku. Pohanskí ľudia teraz prehlasujú, že sú kresťania, vyťahli. Svet odiatý tvárnosťou spravodlivosti vkráčal do kresťanskej cirkvi. Teraz dielo skazy rapidne postúpilo. Pohanstvo, ktoré sa zdalo byť porazené, sa stalo víťazom. Jeho duch ovládol cirkev. Jeho doktríny, ceremonie, obrady a povery boli vtelené do viery a bohoslúžby vyznávajúcich nasledovníkov Krista. Kresťanstvo historickej knihy Veľký spor vekov, strana 50. Pavel varoval pred nebezpečím pohanskej bohoslúžby. V 1. Korinťanom 10.20 kresťanskej cirkvi povedal, ale to, že čo poháňa zabíjajúc, obetujú démonom a nie Bohu. A nechcel by som, aby ste vy boli účastníkmi démonov. Nemôžete piť kalich pánov i kalich démonov. Nemôžete mať účasť na stole pánovom i na stole démonov. Kresťanstvo sa stalo uctievaním démonov od začiatku do konca. Keď sa pozeráme na obete a uctievanie v pohanskom svete okolo nich, vediac, že toto uctievanie bolo paródiou pred Satanom a jeho zlými anielmi, uvedomujeme si, že kresťanská cirkev v adoptovaní tých istých foriem fakticky tiež zosmiešňuje svoju bohoslužbu pred tými istými mocnosťami. V porovnávaní slnečnej bohoslužby a kresťanstva nachádzame dnes presné paralely. Poprvé, zrod slnka na narodenie tamu za 25. decembra sa dnes slávi ako Vianoce. Po druhé, stredoletné slávnosti, slávené 24. júna, sú dnes nazývané Sviatkom narodenia svätého Jána. Po tretie, na nebovzatie Semiramis, ktorá sa stala matkou bohyňou v pohanstve, sa dnes nazýva na nebovzatie Márie, ktorá sa stala matkou Božou. Matka bohyňa bola uctievaná pod menom Kráľovná neba a tento titul sa dnes dáva Panne Márii. Bohyni boli venované a ozdobované koláče so symbolom T. Tieto sa dnes v cirkvi nazývajú Hot Cross Buns, buchty s krížovými zárezmi. Po šieste, 40 dní postu a oplakávania Tammuza nesie dnes kresťanskej cirkvi názov Advent. Slávnosť zvaná Easter je dnes slávená ako Veľká noc. Procesie s rytými obrazmi konané počas tohto svätého týždňa na počest skriesenia Tammuza dnes pokračujú procesiami s rytinami Ježiša, Márie, Petra a svätých. Po deviate, uctievanie rytých vyobrazení Bála, Ištary, Tammuza a nižších bohov nebies v chrámoch a na nádvoriach je to isté ako dnes uctievanie rytín Ježiša, Márie a svätých. Ďalej učenia o nesmrteľnosti duše a horiace miesto múk existovali tisíce rokov v pohanskom modlárstve. 11. Doktrína o očistí bola prepožičaná z konceptu očisťovania v gréckej filozofii. Vieru o navštevovaní živých mŕtvymi doprevádzal sviatok slavený v novembri, zvaný Deň dušičiek. A my vieme, čo je to dnes sviatok všetkých svätých. Po 13. koncept kadenia pred oltármi a pálenia sviečok bol taktiež pohanský. Monotónne recitovanie, opakované modlitby s používaním korálok sa dnes cirkvi nazýva ruženec. Po 15. symbol kríža bol symbolom slnka a symbolom Satana a teraz je predmetom uctievania v kresťanskej cirkvi. 16. Amulety a idoly sa v pohanstve nosili, aby zahnali zlých duchov a teraz je to nosenie krucifixov. Okrúhlo oplátkov s písmenami IHS, symbolizujúcimi Isis, Horusa a Seba, ktoré sa jedli za duše v Egypte, je v dnešnej cirkvi hostia prijímaná pri liturgii. Maľovanie matky s dieťaťom so slnečnou glóriou okolo ich hlav sa o východnej ortodoxnej cirkvi nazýva ikon. Krst nemluvňat a kropenie vodou všeobecne je pohanské. Nekromantika alebo rozprávanie sa s mŕtvymi dnes zaujíma svoje miesto v kresťanskom mysticizme a medzi zázrakmi. 21. Prvý deň týždňa alebo nedeľa bola zachovávaná k pocte slnečného boha v každej kultúre a dnes kresťanská cirkev ctí ten istý deň. 22. Pontifex Maximus. Titul pre pohanské, hlavné pohanské božstvo je taktiež dnes Pontifex Maximus kresťanskej cirkvi. 23. Janus a Cibele boli raz držiteľmi kľúčov v Malej Ázii a teraz pápež prehlasuje, že je držiteľom presne tých istých kľúčov. 24. Spôsob nosenia najvyššieho kňaza, kráľa na tróne je možné vidieť v nosení pápeža na Sedia Gestatoria. 25. O pohanskom najvyššom kňazovi kráľovi sa verilo,
že je inkarnovaným bohom slnka, predstaviteľom Boha, ktorý bol na nebi. Pápež prehlasuje, že je zástupca Boží na zemi. Ďalej obetovali sa obete, ktoré mali uzmieriť a utišiť Bohu. V koncepte očisťovania a kupovania odpustkov sa to prevádza v cirkvi dnes, inak sa tomu hovorí spasenie zo skutkov. Pohania otcovia mali domy pre prostitútky, kňažky, dnes cirkev adoptovala koncept alebo rád mníšok. 28. Počas mnohých rokov boli v slnečnom kulte nepriateľa slnka obetovaní ako ľudské obete. A za kresťanskej inkvizície bolo zničených vyše 50 miliónov životov. A mnohí z nich boli upálení na hranici. Porovnanie tohto kultu v kresťanskej forme v Ríme s hinduizmom opäť poskytuje presné paralely. V rímskom náboženstve bola Biblia zadržiavaná pred laikmi a daná do neznámeho jazyka a verilo sa, že jej môžu rozumieť len kňazi. V hinduizme prevládala viera, že len kňazi môžu rozumieť Védam a taktiež boli zadržiavané pred obyčajnými ľuďmi. Používanie ruženca alebo koráliek nachádzame v hinduizme. Koncept odčiňovania sa dá nájsť v hinduizme. Modlitby za mŕtvych môžeme vidieť takisto v hinduizme. Svetosť posledného pomazania, keď človek zomiera, taktiež nachádzame v hinduizme. Koncept pálenia sviečok v dňoch všetkých svätých sa dá vidieť na slávnosti Diwali v hinduizme. A pozostatky svätých mŕtvych, ktoré sú ctené v kresťanskej cirkvi, takisto. Ich uctievanie pochádza spred 2000 rokov z hinduizmu. Vieme, že v rímskom náboženstve ľudia vysedávajú a dívajú sa na mŕtvoly. Takisto sa to robí v hinduistickom systéme. Okolo mŕtvého horia sviečky. Aj toto sa dá vidieť v hinduizme. Svätyňové lampy vidieť ako v hinduistickom chráme, tak v rímsko-katolíckom kostole. Horiace sviečky pred obrazmi v kostoloch bolo možné vidieť hore tisíce rokov pred obrazmi v hinduizme. Kópiu púti k hrobom v Európe a v katolínskom svete dneška vidíme v púťach, ktorých cestičky sa kľukatia cez hinduistický svet. V kresťanskej cirkvi sa do skriniek dávajú sväté palmové listy, aby ho odohnali bolesť. A v hinduizme je pre ten istý účel používaná svätá tráva. V rímskom katolicizme je uctievaná Madonna s dieťaťom, kráľovna neba a jej božský syn. V hinduizme to je uctievanie Lankhrie a Devil, bohyne kráľovnej neba a jej syna menom Indra, kráľa neba. Vysvetľovanie kresťanských mníšiek v porovnaní s Pušnís, alebo teda s mníškami hinduizmu, je úplne totožné v každom spôsobe. Je kresťanstvo hinduizmom? Rímske kresťanstvo je hinduizmus. Rímske kresťanstvo je slnečný kult a dokonca ešte dnes jeho rity pokračujú. Keď pôjdeme do veľkej kresťanskej bohoslužobnej katedrály, zistíme, že obrady, ceremonie tam prevázané, modloslužba je fakticky tá stará modloslužba, ktorá sa začala na planinách Sinear v Babylone pred mnohými storočiami. Ako ďaleko cirkev šla v prispôsobovaní sa pohanskému modlárstvu? Obávam sa, že fakty budú pre vás šokujúce. V knihe napísanej Richardom Payne Knightom, pojednávajúcej o sexuálnom symbolizme, nachádzame, že cirkev v južnom Taliansku dokonca v 18. storočí stále povzbudzovala svojich ľudí, aby prinášali do kostolov symboly svojich pohlavných orgánov k obetovaniu svätému vesmíru, pôvodne pohanmi nazývanému Priapos. Zistilo sa, že kostol v južnom Francúzsku mal pohlavné orgány vytesané v štíte vchodových dverí, aby ľudia, keď vchádzali do svätyne, sa na to dívali. Najprekvapivejšou a najšokujúcejšou súčasťou tejto vulgárnej bohoslužby bolo uctievanie Priaposa v južnom Francúzsku, kde bol tento sexuálny boh umiestnený ako socha s menom Saint Water vo svätyni a mladé ženy boli povzbudzované, aby mu darovali svoje panenstvo. Pán Boh nás neponechal bez varovania. Zisťujeme, že Biblia nám podáva jasný obraz nielen o tom, čo Boh požaduje od človeka pre spasenie, ale aj o veľkých nebezpečiach, ktorým musíme čeliť v našom zápase o zachovanie čistoty pravdy.
Posledný z apoštolov, Ján, bol v exíle na ostrove Patmos. Zdalo sa, že je to koniec jeho práce pre pána. Ale zistujeme, že Boh mu dal množstvo videní. Tieto videnia popisujú históriu toho, čomu Boží ľud bude čeliť až do konca času. Jánovi bolo dané videnie o tom, ako blízko bol Ježiš cirkvi, ako veľmi ich miloval, ako sa o nich staral. Ježiš je veľkým veľkňazom v nebi, slúžiac svojmu ľudu svojou spravodlivosťou, svojimi radami, karhaním a výstrahami. Jánovi bolo taktiež dané videnie o nepriateľovi cirkvi v rozličných formách. Videl rímsky pohanský systém ako veľkého sedemhlavého draka a videl tiež z toho alegorického mora vystupovať obrovskú príšelnú šelmu so siedmimi hlavami a desiatimi rohami. Táto šelma je vlastne vytvorená zo symbolov, ktoré sú kombináciou všetkých systémov pohanského modlárstva, ktoré malo nad zemou nadvládu od čias Babylonu. Ktorá mocnosť prišla na scénu po rímskom pohanskom systéme? Bola to rímska cirkev. A táto veľká šelma, ktorá je prakticky kompromisom celého pohanstva, je doslova rímsko-katolický systém. V zjavení 17. kapitole tiež nachádzame vznešený pohľad na túto cirkev ako na smilnicu, ktorá sa odvrátila od Boha a spojila sa s politickými mocnosťami tohto sveta. Meno tejto ženy je tajomstvo Veľký Babylon, mater smilnic a ohavnosti zeme. A Pán Boh nás varuje, aby sme neboli jej súčasťou. Je mnoho spôsobov, ako dokázať, že učenia Babylonu a systém 666 naplnili cirkev. Starobilý Babylon je dnes v ruinách. Bývalá Mezopotámia je len devastovaným miestom. Ale zistujeme, že kliatba, ktorá spočíva na Babylone, sa vzťahuje aj na jeho náboženské učenie. V čase Jána staré kulty, tak povediať, zanikli. Pre týchto mystikov bolo nutné znovu získať ich moc, potrebnú k ovládnutiu nového systému kresťanstva. Ale oni zotrvali pri svojom pohanskom modlárstve. Tento veľký hraničný kameň v Britskom múzeu vyobrazuje 5 symbolov slnka. Vlastne všetky hraničné kamene, nachádzajúce sa okolo Blízkeho východu, ponúkajú symbolizmus božstiev slnka, mesiaca, hviezd a prírody. Avšak len tí, ktorí sa zaoberajú tajomným jazykom antiky, sú schopní rozumieť božským významom týchto emblémom, tajomných učení všetkých vekov. Tieto symboly zostanú evidentne stále rovnakými čo do ich hodnoty, ale ich verejné významy sa z času na čas menia. Číslo 6 môže byť vyjadrené mnohými rôznymi spôsobmi, ako G, symbol Boha, gnosis, plodenia, generácie, geometrie a kozla. S, O, V a U sú taktiež šestkovými symbolmi. Trojka, štvorka, sedmička, osmička a desiatka boli čísla, ktoré predstavovali tieto vesmírne moci. Šípka, kríž, kríž v kruhu, stigma a jednotka všetky symbolizujú generatívny princíp sexuálneho uctievania prírody. Ďalší riadok predstavoval toho veľkého sedemhlavého draka, túto veľkú mocnosť 666, trojicu neba. A posledný riadok, S alebo Shin z hebrejskej abecedy, bol trojzubec symbolizujúci trojicu. Pentagram, pecipa hviezda, predstavovala sily prírody. Keď smerovala hore, predstavovala horné domy zverokruhu. Keď bola obrátená smerom dolu, predstavovala vládcovstvo nižších domov zverokruhu. Rovnostranné trojuholníky s rovnakými 60-stupňovými uhlami, keď boli preložené cez seba, ako tento hexagram alebo šestipa hviezda, predstavovali generatívne plodivé sily prírody a stali sa zlou hviezdou v čarodejníctve. Všetky tieto symboly reprezentovali jednu a tú istú vec. Aj samotní okultní kňazi verili v jednu monoteistickú sílu, ktorá ich obklopovala a ktorou bola pretchnutá celá príroda. Ale ľudí učili poverčivému náboženstvu strachu mnohých, mnohých bohov. Obklopili životy týchto chudáckých ľudí mýtmi a symbolmi bohov. Zvrchovaným symbolom Boha bolo slnko.
Zistujeme, že na slnko sa poukazovalo ako na zdroj všetkého života a zdravia. Odrazom Boha slnka v podsvetí sa verilo, že je zlato, nájdené v zemi a teda bolo sveté. Preto sa toto posvetné zlato dávalo do pohanských chrámov a boli ním plátovaní bohovia. Keď cirkev zabrala pohanský svet, adoptovala tiež zlato. A my zistujeme, že v katedrálach a kostoloch dnešného kresťanského sveta tam je zlato, zlato, zlato všade. Pokladnice sú naplnené zlatom, sochy sú zlaté, aj architektúra je zo zlata. Fakticky samotná cirkev vlastní najväčšie percento zlata zo všetkých organizácií na svete. Keď ľudia staroveku žmúrili do slnka, vytvoril sa im pred očami kríž. A tá kríž bol prvým hieroglyfom alebo symbolom slnka. Vidíme ho tu, na tomto hraničnom kameni z Mezopotámie, v Britskom múzeu na hrudi tohto boha a na valcovitých pečatiach spred 3000 rokov pred našim letopočtom. Na minciach v pohanskom svete bol tento kríž všeobecne sa vyskytujúci. Na tejto pečati vidíme, že s krížom je spojený kruh. Tento symbol kríža, ženy a jednoty bol prijatý v Afrike medzi domorodcami ako symbol plodnosti. A v Egypte je to Ankh, symbol nesmrteľného života. Tu odpadávajúci kresťania v svojej kultúre prijali pohanský symbol života ako symbol ich náboženských učení. Nemal žiadnu spojitosť s krížom Golgaty, bol adoptovaný cirkvou skôr. Kríž pohanského boha bol prevzatý do cirkvi v každej forme, predtým, než jej história bola prepracovaná. A dnes zistujeme, že tieto kríže a pohanské symboly sa nachádzajú na jej oltároch a architektúre. Zistujeme, že kríž je dnes v cirkvi hlavným predmetom uctievania. Vešia sa na krk ako amulet, kňazi ľahajú v jeho tvare na zem pri ich zasvecovaní. Inou formou kríža je tento dvojitý kríž, starý babylonský boh slnka Šamaš. Vidíme ho zobrazovaný v symbolike po celej Mezopotámii. Tu je na tejto minci z Grécka. Tu je na podlahe v bazilike svätého Petra v Ríme v Taliansku. Tento dvojitý kríž sa v cirkvi dá nájsť všade. Ďalšou podobou boha slnka je tento symbol kolesa, kotúča, alebo kolesa v kolese, nachádza sa na Apolónovom voze, alebo na tomto asýrskom slnečnom bohovi. Tento egyptský boh Hathor, oko Osirisa, je kolesom. Asi ako v Kontarak v Indii, tam sú kolesa okolo celého chrámového komplexu. Toto buddhistické solárne koleso nachádzame v Thajsku, perské solárne koleso, grécke solárne koleso. A toto rímske solárne koleso je v libačnej mise na uliatie tohto rímskeho kňaza. V roku 1963 v Teacobe bola objavená táto posvetná libačná misa. Je to koleso v kolese. A ak ste si všimli ten dvojitý kríž a potom jednoduchý kríž v prostriedku, je to dokonale solárne koleso. Presne ako koleso na námestí svätého Petra, pri bazilike svätého Petra. Najväčšie solárne koleso na svete. Solárne kolesa možno dnes nájsť všade v kostoloch. Kolesa na stropoch, kolesa na podlahách. Teraz vidíme obraz biskupa držiaceho takéto koleso a maľbu Márie, ako drží koleso. Ďalšou formou kruhu z Orientu je kruh života, buddhistický kruh života. Predstavuje tri aspekty kozmických síl. Dá sa vidieť na ich reklamách a na ich dielach. Tento šintuistický relikviár, alebo hrobka v Londýne, zjavuje tento solárny kruh slnka, kruh troch spojených šestiek. A len poníž ulice, len za rohom, stojí Westminsterská katedrála a na dlážke v jednej z jej kaplniek je ten istý orientálny solárny kruh, tri šestky spojení. Solárny alebo slnečný boh bol uctievaný všeobecne po celom svete. Nie len v Ríme, ale aj v Grécku nachádzame túto slnečnú tvár, predstavujúcu ducha slnka. Práve ju vidíme. Tu na chráme v Grécku je boh Apolón. Všimnite si rovné a vlnité čiary, ktoré predstavujú splynutie mužskosti a ženskosti. Práve tá istá symbolika sa dá nájsť na tomto katolíckom oltári. Alebo na tejto katolíckej kazateľnici v Škandinávii,
alebo na tejto jezuitskej kaplnke. V Bergovej katedrále kúká slnko spoza Ježiša na oltári, zatiaľ čo z Berniniho klenby v bazilike svätého Petra v Ríme slnečné tváre na vás hľadia z hora, z vrchu klenby. V ostatných kostoloch vidieť slnko na štítoch kupoly, na stropoch a podlahách. Slnko je všade po celom kresťanskom systéme dneška. Toto srdce obklopuje sexuálna symbolika. Pohania uctievali srdce, ktoré bolo vytrhnuté z tela a obetované slnku, zatiaľ čo ešte stále bylo. Takéto uctievanie posvetného srdca sa dá vidieť v sochách po celom svete. Toto je socha Quetzalcoatla, a aj keď z jeho hrudníka sú len rebra, srdce je živé. Práve tak je to s hrudníkom Ježíša Krista. Tieto posvetné srdcia sa stali dôležitou súčasťou bohoslužby kresťanskej cirkvi. Tuto je v okne nad oblakmi ako slnko na oblohe, alebo ako srdce Márie so siedmými nožmi v ňom zapichnutými, čo je odrazom starého uctievania siedmých planetárnych bohov. Slnko sa dá tiež vidieť ako červený disk. V Egypte je to boh Ra. Tu vidíme Osirisa, ako drží slnko. Alebo nad hlavou Horusa, Horáky. Tieto červené kruhy sa dajú vidieť na podlahách kostolov aj na ich oltároch. Nad hlavou tohto kráľa v tejto katakombe je symbol trojice v Egypte. Dva hady okolo červeného slnka predstavujú Ra, Amana a Osirisa. Keď sa opäť pozrieme do kaplnky Westminsterskej katedrály, nájdeme tam dvoch hadov ako dvojičky okolo červeného disku. Prečo cirkev adoptovala tieto veci? Zlatý kruh taktiež predstavuje slnko. Môžeme to vidieť nielen v Egypte, ale aj v Škandinávii. Tento kruh je zretelne umiestnený za hlavou božstva, aby potvrdil, že ono je Bohom. Aj v Oriente toto nachádzame znovu a znovu. A aj za hlavou svätého Petra. Tieto kruhy, kedysi nazývané Oriel, teraz zvané Svetožiara, naplnili cirkev ostatok slnečnej bohoslužby. Tento blažený kruh okolo Krišnu je zretelne Svetožiara a tento tanier okolo tohto hinduistického boha je očividne taktiež Svetožiara. A tu ten istý druh taniera je nad hlavou Márie. Ďalším symbolom je nimbus. Pochádza z pohanského uctievania generatívnych síl, uctievania ženského orgánu. Ľudia staroveku umiestňovali bohov do týchto symbolov, ktoré znázorňovali síly plodenia života, a cirkev umiestnila svojich svätých, Máriu a Krista, do tých istých symbolov. Jeden zo symbolov vlády slnka nad vesmírom bola táto veľká guľa. A my vidíme na hraničnom kameni z Mezopotámie kráľa držiaceho guľu. Alebo v Indii hinduistického boha, ktorý drží slnko vo svojich rukách. V Egypte to bol chrúst, skarab, ktorý bol uctievaný ako taký, ktorý drží cez oblohu glóbus alebo slnko. Táto myšlienka držania glóbu sa dá vidieť v gréckej bohoslužbe. Herkules držal tento glóbus, aby našiel cestu k 12 domom zverokruhu. Mitra v Perzii drží ten istý glóbus, symbol vládcu zverokruhu. Takisto Isis v Egypte, alebo tento rímsky Pontifex Maximus, alebo Cézar s glóbusom vo svojej ruke. Cirkev prijala tento symbol Boha 666 a dáva ho do rúk svojich vlastných božstiev ako Mária a Ježiša. Inú formu držania vesmíru vidíme na tomto obraze. Tu ho drží Kapolokos, alebo Atlas. Zisťujeme, že sa nachádza takisto na rímsko-katolíckych oltároch, alebo na vrchole Tiary vo Vatikáne. Ale na jej vrchu je veľká guľa. A veľká guľa sa nachádza aj na vrchole baziliky svätého Petra. Na tomto kameni nájdenom v Južnej Amerike aj títo primitívni ľudia uctievajú slnko a my môžeme vidieť, že jeden zo symbolov slnka je trojuholník. Aj ďaleko o tisíce míľ cez oceán na severných ostrovoch vidíme, že títo starí írski ľudia, pohania, vyrezávali trojuholník na ich veľké monolitické kamene ako symboly slnka.
Tí ľudia, pohania, vyrezávali trojuholník na ich veľké monolitické kamene ako symboly slnka. Americkí indiáni zobrazovali tieto trojuholníky na svojich teokratických minciach ako symbol božstva. V Egypte bol trojuholník taktiež symbolom boha slnka. Pythagoras používa symbol trojuholníka, aby znázornil všetky mystické sily bohov. Kdekoľvek sa v pohanskom svete pohneme, vidíme trojuholník. V Rozekruciánskom múzeu San Jose je takisto tento symbol, ktorý bol súčasťou symbolizmu Rozekruciánov. A keby sme šli do kostolov, vidíme, že tam prijali tento symbol pohanského pôvodu ako symbol Boha kresťanstva. Sú tu rovnostranné trojuholníky s tromi 60-stupňovými uhlami, ktoré predstavujú Boha 666. Toto nemá miesto v cirkvi. Ďalším uctievačstvom bolo uctievanie oka. Oko reprezentovalo oko Boha a bolo nájdené na príklopových kameňoch, pyramída. Tu v strede tohto príklopového kameňa vidíte kruh s okom. Predstavovalo oko Osirisa, ktoré bolo uctievané v strachu egyptskými pohanmi. Títo nosili oči vo svojich kapsách, aby ich ochraňovali pred zlým okom. Dokonca v Ríme vidíme, že táto forma uctievania bola prijatá. A na tomto pohanskom rímskom hrobe je vytesané obrovské oko, ako symbol Boha. Táto slobodomurárska brošňa znázorňuje oko umiestnené v rovnostrannom trojuholníku. Toto oko v trojuholníku na vás pozerá z veľkej kupoly v katedrále Santiago de Compostela. Alebo tu, na tejto spovednej schránke v Toríne, v Taliansku. Na tejto kazateľnici, v kostole v Saint-Louis, vo Francúzsku. Kamkoľvek pôjdete, všade cirkev používa rovnostranný trojuholník a oko pohanského modlárstva ako symbol kresťanského boha. Ďalším symbolom sú dva rovnostranné trojuholníky preložené cez seba. Toto predstavuje generatívne princípy prírody a v scenérii všetko prenikajúcich bohov je všade dookola 36 sekcií zverokruhu alebo 36 domov, ktorých súčet je 666. Aleister Crowley vyvinul tento hexagram. V jeho strede vidíme číslo 6 a slnko. Tieto symboly sa nachádzajú v kresťanských cirkvách, kostoloch, ako aj v systéme pohanského modlárstva. Tento satanský symbol je tu na tomto katolíckom oltári, na podlahe v katedrále v Anglicku a na strope Westminsterskej katedrály v Londýne. Všade, kam pôjdete, uvidíte tieto východné symboly, ktoré pochádzajú z okultizmu v cirkvi. Napríklad tu, v San Francisku, v jezuitskej kaplnke Univerzity San Francisco. Rovnaký symbolizmus. Tento hexagram vytvára v strede šesťhranný objekt. Verilo sa, že šesťuholník vytvorili z vosku včely, ktoré opeľovali kvety preto, lebo bol symbolom Boha. A včela sa dá nájsť v mnohých umeleckých dielach kostolov. Pentagram je symbol kozmických síl. Či už smeroval hore alebo dole, zistujeme, že bol používaný v uctievaní a službách Satana či Lucifera. A tu nachádzame tento symbol na katolických oltároch a dlažbách. Škebľa či lastúra bola symbolom univerzu alebo vesmírnej moci. Vidíme ju znázornenú mnohými spôsobmi tu na hlave Neptúna, vládcu mori, alebo tu ju drží Atlas, alebo Kapolokos. Na tomto rímskom hrobe v Ríme, v Taliansku, škebľa predstavuje vesmír a schody predstavujú cestu do neba. Venúša sa rodí z tohto pohanského symbolu škeble a tu zo škeble práve vychádza. Toto je grécka minca so škebľou. A tu pohanská Venúša stojí s otvorenou škebľou, symbolom sexuálnej plodnosti. Cirkev prijala aj tento sexuálny symbol, tento symbol kozmických síl a vy ho dnes nájdete v kostoloch. Dokonca v bazilike svätého Petra vidíme veľkú maľbu Ježiša, ktorý je kropený škebľou. V Santiago de Compostela táto škebľa predstavuje Ježišovho brata, svätého Jakuba. Zistujeme, že tieto škeble sa používajú ako nádoby na svetenú vodu pre ľudí, ktorí vchádzajú do kostolov.
Vo Westminsterskej katedrále je pod podlahou kostola kaplnka pre pohreby. Pozrite sa pozorne na štíty klenieb. Tam, kde by mal byť symbol božstva, umiestnili veľkú zlatú škebľu. Vo Vatikáne v Ríme pozorujeme, že jedným z najbežnejších symbolov tejto cirkvi je veľká vznešená škebľa, symbol astrologických síl, ktorý s kresťanstvom nemá v žiadnom prípade nič spoločné. A tu, na dláške Chesbyl Jesuit jezuitského chrámu, je slnko spojené so škebľami. Ľudia staroveku verili, že keď slnko vošlo do mora, stalo sa bohom rybou. V Babylone bolo meno tohto boha Oannes. V Indii zistujeme, že menom sadajúceho slnka a ryby bolo Višnu, alebo ryba. Neptún bol podobne ako vládca morí, polorybou. V Egypte Isis sa premenila na rybu, hľadajúc mŕtve telo jej manžela. Zistujeme, že v Asýrii bol tento koncept ryby uctievaný takisto. Na tejto Wasserbecken, čiže nádobe na omývanie, ktorá stála pred pohanským chrámom, nachádzame rezby kňazov všade dookola. Títo kňazi sú zaujímavo vystrojení. Na svojich hlavách majú rybacie čapice, alebo ako ich nazýva archeológ Layard, rybacie mitry. Reliefy z Kananu ukazujú, že kňazi Dágona nosili tieto rybacie čapice na svojich hlavách ako symboly uctievania Dágona, slnko ryby. V Malej Ázii zistujeme, že v mystériách Cibeli túto bohyňu zobrazovali, ako nosí túto posvetnú rybaciu čapicu. Pravda, že v pohanstve tu a tam zistíte, že kňazi nosili túto posvetnú rybaciu čapicu. A tu je to adoptované cirkvou. Dokonca ešte aj dnes nosia túto rybaciu čapicu s otvorenými ústami na svojich hlavách. Ďalším symbolom slnka je koruna s troma stupňami. Bola symbolom slnka vládnúceho neby, zemi a svetu mŕtvych alebo podsvetí. Môžeme ju vidieť vyobrazenú v umeleckých dielach v pohanskom svete. A tu vidíme mezopotámskeho kráľa s tiarou na jeho hlave. Krišna z Indie s tiarou na hlave. A odpadlé hebrejské náboženstvo Kabbala ukazuje, že ich veľký boh slnka, boh 666, nosil takisto na svojej hlave tiaru, trojitú korunu. Cirkev prijala túto trojitú korunu, aby preukázala pohanskému svetu, že sám pápež je bohom na tejto zemi. Vo Vatikáne dnes pozorujeme, že tam je veľkolepá tiara, ktorá reprezentuje toto postavenie pápeža a používa sa pri istých obradoch. Tento srpok tu na tomto mieste prirodzenia nie je mesiac. Znázorňuje tieto ženské pohlavné síly a bol uctievaný ako lono nebies. Tu je na tejto valcovitej pečati spred 2500 rokov pred našim letopočtom a predstavuje božstvo oblohy. Venuša, socha z Vatikánskeho muzeálneho komplexu, má na svojej hlave srpok podobný rohu. Pravda, že uctievanie polmesiaca začalo s uctievaním rohov kravy, matky býka, o ktorej sa verilo, že je obnoviteľkou, ploditeľkou života. Okolo hlavy rímskej bohyne mesiaca je srpok mesiaca. Aj tu, na tejto rezbe narodenia Mitru, sú okolo hlavy ženskej bohyne rohy. Lilith babylonská, bohyňa sveta mŕtvych, sveta bohov, je znázornená, ako stojí v srpku vytvorenom z dvoch protipolov. V cirkvi vidíme takisto bohyňu stáť v tomto sexuálnom symbole. Nie je to mesiac v takejto forme, je to to isté, čím to stále bolo v pohanskom motoslužobníctve, je to symbol ženských rozmnožovacích orgánov. V Škandinávii nachádzame túto sochu Márie uprostred medzi oťažami. Pretože tam bolo veľa kráv, dali ju do týchto oťaží, čo bolo jej symbolom jej moci. Ale jedno z najhroznejších a najprekvapivejších zobrazení Márie je v južnom Francúzsku v Lyone. Tam je veľká katedrála. Mária má na svojej hlave rohy a na jej hrudi visí náprsník hebrejského kňazstva.
Toto činí z Márie prostředníka mezi Bohem a člověkem. Nič by nemohlo být ďalej od pravdy. Biblia nám hovorí, že máme len jedného kňaza a jednu cestu do neba, a to je sám Ježíš Kristus. Tento koncept uctievania plodnosti a uctievania matky uchvacoval zmysly pohanov a rímska církev si uvedomila, že ho musí adoptovať. Tento nástroj, zvaný kolos, sistrum, bol používaný v tancoch pohanských kňažiek. Tu vidíme Isis, kráľovnu neba, v egyptskom kulte, ako drží toto chrastítko. O Isis sa v knihe od Mindlity Hals cituje úslovie. Ja, Isis, som stále všetkým, čo bolo a čo je a čo bude. Žiadny smrteľný človek ma nikdy neodhalil. Ovocie, ktoré som porodila, je slnko. Slnkom Isis je Horus. A na tomto obrázku Isis a Horusa ich vidíme, ako stoja uprostred nimbusu so zverokruhom všade dookola. Jej dieťa je Bohom slnka. A keď pôjdeme do Vatikánu v bazílike svätého Petra, nájdeme veľkú postavu Madony držiacu vo svojom náručí svoje dieťa. A toto dieťa v tejto kresťanskej soche Madony je slnko. Tento alegorický koncept matky a syna môžeme vidieť tiež v Egypte a v Indii, tu s Devaki a Krišnom, a takisto v Oriente, v Japonsku a v Číne. Aj tam figuruje Madonna s dieťaťom. Tento koncept Isis možno vidieť v sochách po celej rímskej ríši. Tieto sochy boli cirkvou adoptované ako prvé pre znázornenie Márie a Ježiša. Keď sa dnes v kostoloch pozeráte na Máriu a Ježiša, hľadíte na predmety uctievania starého pohanstva, ktoré predchádzalo kresťanstvu z kultu dieťaťa a matky. Iné sochy dieťaťa, ktoré akože predstavovali samotného Boha, sa dajú vidieť v pohanstve, ale tu je socha Ježiša taktiež oddelená od dospelej sochy Ježiša a je uctievaná ako sama o sebe ako Boh. Na kameni nájdenom v Mezopotámii vidíme Boha Šamaša, Boha slnka, umiestneného v lone neba, v srbku mesiaca. Môžeme to vidieť aj na valcovitej pečati spred 2500 rokov pred našim letopočtom. Boha slnka v polmesiaci, alebo mužskosť v ženskosti, na tomto mitraickom oltári, alebo na týchto kusoch egyptských šperkov vidíme slnečný disk umiestnený v rohlíku mesiaca. Dokonca v Indii vidíme tento symbol všade, kruh v srbku. Astorik bol symbol slnka v Grécku. A tu vidíme tri astoriky v troch mesiačikoch. Všimnite si na tomto mezopotámskom reliefe božstvo slnka a ako je znázornené na oblohe. Je tam disk v srbku. Práve tak je to na tejto katolíckej monštrancii. V tomto srbku je evidentne umiestnená hostia. Je to tak v mnohých monštranciách. Fakticky väčšina monštrancií, ktoré sme fotografovali, keď sme sa dostali k týmto pokladom, mala svoj srpok mesiaca, v ktorom bola držaná oplátka. Predstavovalo to spojenie mužského a ženského pohlavia, rozmnožovací princíp. To je to, čo sa uctieva. A ľudia si to ani neuvedomujú, že sú to generatívne princípy prírody. Všimnite si na týchto malých dverách do oddelenia sanktuária, kde boli inštrumenty a nástroje, že okolo pohára je obilie a vinič. To bolo predmetom uctievania Boha prírody. Jeho meno bolo Dionýzos, alebo Bacchus. V Ríme boli bohovia prírody často zobrazovaní ako malé kozy, ako ľudia, ktorí mali rohy a koziu bradu. Boh slnka mohol byť uctievaný skrze pitie vína. Verilo sa, že je to jeho krv. Vieme, že v Mexiku bolo bohu slnka robené kukuričné cesto ako pokrm a dávané ľuďom, aby ho jedli. V Egypte sa podávala oplátka v zasvetení tamojšiemu bohu. A v Grécku, podľa generatívnych princípov, mali tieto oplátky taktiež svoje miesto pri príjmaní pred bohmi. V Akropolis v Grécku mal veľkňaz troch silných mužov, ktorí uctievali býka, ktorí priviedli býka. Kňaz upiekol oplátky a položil ich tam na oltár. Keď bík zjedol oplátky, bol zabitý a potom stiahnutý z kože.
Ľudia boli pozbudzovaní, aby jedli kusy tela býka a trhali ho na kusy, jediac krv a meso, telo. Potom bola koža býka vypchatá obilím a ľudia opäť trhali telo a jedli obilie. To predstavovalo vtelovanie do ich tiel síly plodnosti. Takúto istú formu uctievania vidíme v uctievaní perského boha Mitru, štátneho náboženstva Ríma. Tu títo rímski zasvetenství brali oplátku a jedli. Vo svojom vysvetcovaní a ritoch skopírovali pohanské príjmanie, ktoré existovalo predtým. Volali Boha k tomuto pokrmu a potom sa podávalo medzi týmito vojakmi. Mitraický kult je pravdepodobne najbližšie systému rímskeho katolicizmu dneška. Je udivujúce a ohromujúce nájsť pod veľkými katedrálmi Európy vykopávky pohanských chrámov, kde boli kresťania vedení uctievať ho najprv svojimi kňazmi a náboženskými vodcami. V bazilike svätého Petra zistujeme, že tam sú akési nádherné svietníky, ktoré sa používajú v omši. Keby ste sa pozreli bližšie na každý z týchto svietníkov, zbadali by ste na nich tváre a my budeme predpokladať, že tieto tváre majú reprezentovať Boha, ktorého omša ctí. Pri bližšom pohľade na túto tvár však vidíte hlavu bytosti, ktorá je z časti človekom a z časti kozou. Toto, priatelia, je symbol satana. A mnohí z týchto ľudí si ani neuvedomuje, že keď slavia omšu, prevádzajú pohanské rity satana, ktoré existovali tisíce rokov predtým. V St. Mary's, San Francisco, vidíme túto oplátku vystavenú v monštrancii a popri sú dvere, ktoré vyobrazujú 6 koláčov s krížovými zárezmi. Verilo sa, že vinič bol krvou boha Bakfosa a že ten, kto ho pil a opil sa, mal v sebe jeho ducha. Bola to dôležitá časť zasvedcovania do mystérií a hrá dôležitú rolu v obrade príjmania v rímskej cirkvi dneška, tvrdiac, že aj oni vlastne pijú krv Boha. Biblia hovorí, že ten, kto nepije moju krv a nie je moje telo, nemá so mnou dielu. A teraz v cirkvi je len kňazom dovolené piť víno. Vo Vatikáne, tam na kalichu, nachádzame divne vyzerajúcu tvár. Tvár škaredého usmievajúceho sa muža s kozými rohami. Znovu sa pozeráme na uctievanie generatívnych princípov prírody. Ako je to možné, že Boh všetkých vekov sa môže na to pozerať a stále milovať tých, ktorí to robia? Vieme, že Boh je nekonečná láska. Áno, on vie, že ľudia sú pometení a túži, aby sa prebudili. Pred mnohými rokmi najslavnejšia bytosť, ktorá sa sama ocitla mimo Boha, sa zbúrila proti nebu. Ako si len padol z nebies, ó Lucifer, synu rannej zory, veď ty si povedal vo svojom srdci, vystúpim hore do neba, vyvýšim svoj trón a budem ako najvyšší. Táto stvorená bytosť chcela byť stvoriteľom. Lucifer vzal na seba symbol božstva a bol vyvrhnutý z neba. Ján ho videl ako veľkého draka, ktorý chcel zničiť Božiu cirkev. Kdekoľvek v pohanskom modloslúžebníctve pôjdeme, tam bol symbol hada, symbolom tých, ktorí uctievali slnko. Od Babylonu po Palestínu a Perziu had sa stal zvrchovaným symbolom božstva. Vieme, že v Ázii predstavoval energiu prírody. V Indii reprezentoval množstvo aspektov Boha. Ako v Egypte, tam reprezentoval Ka, energiu, odkiaľ vychádzalo svetlo. Predstavoval tiež Ureus, posvetnú kobru. Tu na hlave Nefertity vidíme tento Ureus, posvetnú kobru. Faraona ochraňoval cherubín s krídlami a dokonca Tutanchamon mal popri sebe dvoch mladých hadov s krídlami. To predstavuje brány duše alebo samotného ducha mŕtvého predstavovaného duchom slnka. Zistujeme, že stočené telo hada na hroboch predstavuje prevtelovanie duše. Na Hatšepsutinej chrámovej hrobke v Hornom Egypte pozorujeme okrídleného hada s telom vinúcim sa až k svätyni.
Predstavovalo to, že človek musel prichádzať cez hada, aby sa dostal k Bohu. Vieme, že v Strednej Amerike, v Mexiku a v Južnej Amerike bol had uctievaný domorodcami pod menom Quetzalcoatl alebo Kukulkan. Obidvaja boli lietajúcimi hadmi, predstavujúcimi slnko alebo rannú hviezdu. Do Chichen Itzu, veľkého chrámu, tam na jeho vrch viedlo schodište, po ktorého stranách sú dvaja okrídlení hadi. V Grécku mal had meno Esculap. On bol falošným liečiteľom a bol uctievaný po celej gréckej ríši. Dokonca veľký boh Apolón bol uštipnutý hadom, ako aj Atena, veľká bohyňa vojny a múdrosti. V Ríme sa stal had symbolom uzdravenia a duchovnej moci, ktorá nesie dušu mŕtvého nebom. A v Škandinávii sa všetko točilo okolo symbolizmu hada. Štýly domov boli robené s hadmi a drakmi a štátna cirkev, aby uspokojila svojich ľudí, mala všade dookola rezby kňazov. V tomto štátnom kostole som si všimol, že nad dverami bolo telo hada, ktorého krk vytváral spletitú mrežovinu a veľké krídla po oboch stranách. Človek musel prejsť cez tieto hadie dvere, aby sa dostal do svätyne. Tu, v Chinatown, musíte zasa uchopiť kľučku týchto hadích dverí, aby ste sa dostali do mestečka. A v Thajsku zistujeme, že po každej strane mnohých vstupov do tamojších chrámov sú veľkí hadi. V tomto chráme vidíme okrídlenú hadiu orliu, okrídlenú hadiu leviu, okrídlenú hadiu koziu rukoveď a nakoniec samotného okrídleného hada. Tieto držiaky alebo kľúčky sa museli potlačiť, otvoriť, aby sa dvere otvorili. Ale keď sa dostanete z tejto svätyne von, všimnete si, že to nie je pohanský chrám, ale katedrála St. Mary's v San Francisco. A nádvorie je vytvorené z troch radov a šiestich krížov, v každom rade 666. Oltár má 6 schodov, ktoré vedú do svätyne. Prečo sú tieto pohanské symboly stále používané v cirkvi? Cirkev ich používa tak dlho, že nepozná nič iné, len pohanský symbolizmus. Počas rokov zistujeme, že hady sa dajú nájsť v kostoloch a katakombách a na podlahách alebo tu, po Westminsterskej katedrále nad hlavou Ježiša. Väčšinu dračích hadov sme videli na jednom mieste, vo Vatikáne, alebo inak v stredisku božského hada. Tu na nás pozerajú draci sponad hrobov zo zeme alebo z umeleckých diel. Dokonca aj klenby boli skopírované zo starých hadích pilierovitých oltárov starobilého sveta. Piliere znázorňovali hadov okolo nich. Had predstavoval energiu obojeho dobra a zla. A tu vidíme dvoch hadov okolo, ako držia kozmické vajce. Toto vajce nachádzame takisto na vrchole Bernieho klenby. Šnúry, ktoré sa používali v pohanstve, symbolizujú hadov. A my ich opäť nachádzame na erboch pápežov. Aj vo veľkej sieni v dvorane Bernieho v Vatikáne cirkev symbolizuje veľký zlatý drak. Dole pod podlahou baziliky svätého Petra v Kumbáloch vidíme, že jeden z pápežov, ktorý sa sám nazýval Sixt, mal na svojej hlave 6 hadov. Bleskové lúče boli symbolom moci hada a o starých bohoch sa verilo, že nimi dokázali pohybovať, manipulovať. Keď sa vrátime do čias Gilgameša, vidíme, že tento bleskový lúč sa nachádza v rukách týchto pohanských bohov Mezopotámie. Kňazi aj samotný král nosili tieto božské žezlá. Toto je sírsky král z britského múzea, držiaci vo svojej ruke symbol, ktorý reprezentuje vládu hromu a svetloblískania. Osiris je zobrazený, ako drží vo svojej ruke hadov a dokonca Tutanchamon držal vo svojej ruke hadiu palicu. Toto tražské božstvo drží hada vo svojej ruke. A aj v gréckom náboženstve vidíme Aténu, ako drží žezlo vo svojej ruke. Z Akropolis je jasné, že táto berla je fakticky had. V majskom náboženstve nosili kňazi tieto hadie žezla a pri ich obradoch. A zistujeme, že dokonca aj v Oriente, v Japonsku, nosili preláti tieto malé berly pozostatky božského žezla. Škandinávia poznala hadiu berlu takisto. Držali ju Eat Priest.
Tento traský kňaz drží vo svojej ruke špirálovitú berlu. Aj kňazi v Mezopotámii nosili berly takisto. A v Berlíne sme fotografovali túto berliu hlavu zo zeme Sinear. Na jej konci boli hady a ako cirkev tvrdí, tieto nemajú žiadnu súvislosť s pastierskými palicami. Jej preláti nosia tieto berly ešte dnes, práve ako to robili starí mágovia a mystici pred tak mnohými rokmi. Mnohí z nich majú na nich hadie hlavy, niektoré sú vyrezávané zo slonoviny, no ostatné sú vyrezávané z kosti svätých, čo ich činí ešte svätejšími. Vo východnej časti katolického sveta zistíme, že berly mali na sebe dve hadie hlavy, ako táto berla nájdená na ostrove Patmos. Niektoré znázorňuje podlahový dizajn symbolizujúci generatívne princípy, ako túto pri pápežskom tróne. Kňazi a prelati ich nosia ako symbol ich ovládania energických síl prírody. Bez ohľadu na to, čo vravia, toto bol pôvodný význam. A tu dokonca svätý Nikolás drží hadiu berlu vo svojej ruke, zatiaľ čo tento jezuitský prelat drží dvojitú hadiu berlu. Ďalšou formou bleskovej žiary bola, ako ju drží tento boh Aedet, trojbodová blesková žiara. Táto blesková žiara sa dá nájsť v mnohých formách. Tu ju boh Neptún drží ako veľké vidly. Vidly Neptúna možno vidieť aj na oltároch Mitru alebo hinduistických a gréckych božstiev. Tu vidíme toto grécke božstvo, ako drží trojzubec pri hrobe. A tu je znázornený Ježiš s trojzubcom, vychádzajúcim z jeho hlavy. Zatiaľ, čo v katedrále svätého Pavla vychádza tento trojzubec z kútov tohto kríža. Inou formou trojzubca je táto žehnajúca ruka, ktorú vidieť na tejto valcovitej pečati spred 3000 rokov pred našim letopočtom. Držali ju takto hinduistickí bohovia a adoptovali ju ako posvetný symbol kozmu tiež buddhistické náboženstvo. Títo egyptskí kňazi sa chránia pred kozmickými silami držaním rúk na tento spôsob ako amulet. Drží ju tento spartský boh ako aj tento rímsky pán. Tento rímsky cisár ukazuje tento posvetný symbol boha 666 svojou rukou. V Londýne odkryli sochu Apolóna, boha slnka, s týmto trojprstým symbolom. Prsty sa nosili v kapsách alebo boli zavesené na krku, aby ochraňovali ľudí pred týmto satanským bohom, ktorý, ako verili, mal rohy, chvost a vidly. Na oltároch Dia zistujeme, že táto posvetná ruka bola umiestnená ako symbol kozmických síl. Takéto votívne ruky, ako sú nazývané, možno vidieť v niektorých veľkých múzeách Európy, ktoré zjavujú dôležitú časť pohanského kultu. Richard Payne Knight venoval britskému múzeu svoju zbierku sexuálnych symbolov. Jedným z najdôležitejších z nich bola táto ruka predstavujúca vesmír. Tu vidíme mužský a ženský prst s palcom pozdvihnuté spoločne ako generatívny princíp a na ňom šišku. Okolo je had predstavujúci energiu, hlava kozy, symbol plodnosti, palma a oltár s tromi oplátkami. Pod tým je Madonna s dieťaťom. Na chrbte ruky sú symboly všetkých astrologických bohov. Tieto ruky boli predĺžené k zasvetencom a verilo sa, že z nich prúdila energia a zasiahla ich, dajúc im kozmické znovuzrodenie. Je niečo udivujúce vidieť tieto ruky v kresťanskej cirkvi. Je to ohavnosť Bohu. Predstavuje to Boha 666, vládcu zverokruhu. A dokonca dnes, v modernom veku, sú kňazi a pápeži, ktorí stále ukazujú toto satanské znamenie. Ďalšou formou tohto znamenia je tento starý symbol mužského pohlavného orgánu. Na tomto oltári v Mezopotámii na hlave tohto babylonského boha Džínia vidíte tento lotosový kvet, ako to nazývame dnes. Tu na hlave Isis, lotosový kvet, kvet lalie, alebo v symbole Bakhosa, sexuálnej sile prírody. Uvidíte to však aj na lampách a na oltároch uprostred rímskej cirkvi dneška. Držanie bleskového lúča môže byť znázornené aj držaním ohňa, ako Zeus drží tento bleskový lúč tuto. A v cirkvi vidieť práve to isté, ako napríklad tu, v Chasuble Jesu, v tomto jezuitskom kostole. Tento mitraický bleskový lúč znázorňuje kopiovita šiška.
Šípky všeobecně jsou symbolmi sil přírody, sexuální energie. Tu drží Krišna šípku vo svojej ruke. A tento grécký doktor v Eskulapovom chráme drží šípku jako symbol léčivých sil přírody. Tento hraničný kameň z Mezopotámie ukazuje túto šípku ako samotného Boha. A my vieme, že tieto šípky boli uchovávané, aby ochraňovali ľudí od toho, čo verili, že sú zlé mocnosti. Rímania robili kopiovité šíšky, kopiovité klince zo železa a používali ich, aby nimi obetovali svoje obete Bohu Slnka. Bol to tento satanský symbol, ktorým bol Ježiš pribitý na kríž. Ale církev ho adoptovala, pretože bol pohanský. A teraz je v církvi používaný ako symbol božstva a je uctievaný na oltároch a dlažbách. Tento kalich ukazuje tri z týchto pohanských šípok, ktoré držia pohár. V Chesbyl Jazz vidíme šípku v symbole ženskej pošvy s hadom a jeho chvostom okolo. Táto monštrancia v jednom z katolických trezorov vyobrazuje šípky vnútri aj mimo, predstavujúce energiu, ktorá vyžaruje z oplátek. Ľudia staroveku uctievali väčšine zelený strom ako symbol božstva. V Mezopotámii sa uctieval palmový strom ako symbol znovuzrodenia života. Tento symbolizmus bol prijatý do gréckého a rímskeho náboženstva. A dnes ho nájdeme na podlahách, oltároch a hroboch rímsko-katolíckej cirkvi. Inou formou znovuzradenia je symbol šišky. Táto šiška sa dá vidieť v reliefoch po celej Mezopotámii, ako ju drží džíny alebo démonský boh. V Egypte reprezentuje Osirisa, tu ho vidíme, ako drží palicu so šiškou na jej konci. V Káhirskom múzeu Tutanchamon drží šiškovú palicu ako symbol jeho moci vládnuť. A tento hinduistický boh drží šišku vo svojej ruke. Dokonca Quetzalcoatl s väčšine zeleným stromom na jednej strane drží šišku na druhej strane, ako táto grécka bohyňa plodnosti. Šišky boli adoptované Rímanmi. Tu vidíme tento mitraický oltár so šiškou uprostred rovnostranného trojuholníka, ako aj na rímskych hroboch. Bacchus je zobrazený so šiškovou palicou, symbolom pohlavného orgánu muža. A tu, na tomto reliefe, Dionýzos z gréckého uctievania plodivých princípov drží šiškovú palicu. V Panteóne nachádzame veľkú sochu Dionýza. Tam v Ríme, ktorý taktiež drží vo svojej ruke veľkú šišku. Skoro v kresťanskej histórii bola šiška adoptovaná ako symbol života a nachádzame ho všade v kostoloch. Tento starý symbol pohlavných orgánov nenachádzame len v cirkevných umeleckých dielach, ale najväčší z nich sa nachádza na nádvorí zvanom Corto de Pinia vo Vatikáne. Najväčšia šiška na svete, vysoká, dve poschodia. Pápež nosí šiškovú palicu, ako to robili dávno pohanské božstva. Tie ju tiež nosili, keď cestovali po svete. Bík bol symbolom plodivej sily slnka a orgány plodnosti boli v Ríme uctievané pod menom Priapos a v Egypte Min. Formou kultu plodnosti bolo uctievanie obelisku Osirisovho. Bol umiestnený pred chrámom v Egypte tak, že keď vyšlo slnko, jeho tieň vošiel do chrámu, čo predstavovalo plodivú silu slnka a lono zeme. Z moslimského náboženstva vidíme, že bol prijatý tento koncept takýchto veží. A vo Vatikáne dnes je jeden zo symbolov Osirisa umiestnený na nádvorí pred chrámom Baziliky svätého Petra na rovnaký spôsob ako v pohanskom svete. Vieme, že piliere a pohanské chrámy predstavovali spojenie neba a zo zemou. To bol taktiež generatívny symbol. A na Berniniho kolonáde pri Vatikánskom nádvorí bola zriadená jeho presná kópia. Špicaté veže, vidieť cirky všade a opäť sú len duplikáciou zo starého kultu Priaposa, plodnostného princípu. V Oriente sú energie symbolizované Yinom a Yangom, pozitívnou a negatívnou energiou. Je to znázornené tu na hlave Bacchusa, dve hlavy, dve rozličné strany jedného boha. Tento majský boh má na svojej hlave čierne a biele perie, symbol dobra a zla, pozitívneho a negatívneho, mužského a ženského. Podobne ako na tejto mexickej svätej maľbe alebo na tomto hinduistovi tantra.
Táto rímska podlaha vyjadruje rovnaký dualizmus Boha v ich náboženstve. Aj slobodomurári ho adoptovali a na svojich zasvedcovacích dlážkach majú striedavo čierne a biele dlažice, predstavujúce, že Boh je aj dobrý, aj zlý. V rozekruciánskom chráme v San Jose boli kňazi zasvedcovaní na tejto striedavo čiernej a bielej dlážke. V starom Babylone boli na nádvoriach chrámu takisto striedavo biele a čierne kachličky, totiž uctievali jedného Boha, dobrého aj zlého. A je šokujúcim vidieť, že väčšina podlah starých katedrál Európy má pod svojimi oltármi čierno-biele dlaždice takisto. Bohom tmy, Bohom tajomstva, Bohom zla bol mysterický Boh Stúr, Saturnus. V Babylone bol prvým Bohom Nimrod. Ten bol čiernej pleti, pretože bol Etiopčan, čo znamená syn Kúša. Osiris, čo bolo rovnakou legendou, lenže v Egypte bol tiež čiernej pleti. Zistujeme, že v pohanskom svete boli mnohí bohovia zobrazovaní ako čierni, ako napríklad Višnu v hinduistickom náboženstve a Krišna, zvrchovaný prejav hinduistického božstva. A keď sa vrátime späť do Vatikánu, zistujeme, že tam je Peter takisto čierny. Základ starého babylonského systému bol čierny, a tak základ toho moderného je takisto čierny. Boskanie nôh v pohanskom modlárstve symbolizovalo uctievanie Boha. Zistujeme, že v hinduistickom náboženstve ľudia boskávali nohy svojich duchovných vodcov a verili, že z obrazov a rytí nôh vychádzala životodárna sila a energia. V hinduistickom chráme sledujeme ľudí, ako boskávajú tieto nohy a nám bolo povedané, že sú to lotosové nohy. A oni z toho príjmajú energiu, ale keď som bol v bazílike svätého Petra a videl ľudí, ako stoja v rade, aby tam boskali nohy Petra, uvedomil som si, že aj boskanie nôh bolo adoptované do rímskeho katolicizmu. Držanie kľúčov bolo pôvodom pohanské a predstavovalo toho, kto otvára svetlo a zatvára svet tmy. Pápež prehlasuje, že túto moc má dnes on. Prvýkrát mu bola daná v 4. storočí vo sne, kedy Janus a Cibele, pohanskí bohovia, prišli a dali mu tieto kľúče. Táto neobmedzená moc, ktorá sa pripisuje pápežovi, mu dáva autoritu nad svetom pekla. Náboženské učenie, ktoré bolo prijaté na udržiavanie ľudí v panickom strachu a hrôze. Toto nemá pôvod v kresťanstve. Verí sa, že pápež má moc uvoľniť týchto ľudí z pekla, ak by chcel. Keď sa vrátime do systému pohanského modlárstva, zistíme, že každá kultúra mala istú formu pekla. Od Orientu až po babylonský svet. Nie je to žiadna novota, večne horiace peklo. Pohanmi často používaný symbol duchov zosnulých boli vtáky. Keď videli orla letiaceho na nebi, bol to pre nich excelentný symbol duchov zomrelých. Ďalej vidíme tento koncept orla vytesávaný na katakombách a hroboch. Veľké fénixy predstavovali východ slnka a dvojhlavé fénixy predstavujú zvrchované aspekty Boha, ktorý je aj dobrý, aj zlý. Tento okrídlený duch predstavoval týchto zomrelých ľudí a ich duchov vystupujúcich do neba. A v kostoloch vidíme tieto vtáky všade, napríklad Fénix sa často vidieť, ako nesie písma na svojom chrbte. Tieto vtáky nemajú žiadne miesto v cirkvách, ale znova a znova sa dávajú na oltáre, ako napríklad pelikán krmiaci svoje mláďata. Čo však predsa znamená pelikán? Kniha Alan Manly P. Hallsa znázorňuje slnko, ako krmi svoje deti v mysteriách tajomných spoločností. Vieme, že páv v Indii predstavuje slnečného boha alebo vtáka bohov. Jesiky sa verilo, že reprezentujú satana. A tu to máme vo Westminsterskej katedrále. Staré národy uctievali mŕtvych. To bolo ich bohoslužbou. Oni nepoznali živého boha. Oni len verili, že ich boh raz žil na zemi a vystúpil do nebies. Panteón v Ríme bolo miesto, kde sa ľudia schádzali k uctievaniu ich astrologických bohov. Títo bohovia boli transportovaní do Vatikánu, ktorý vlastní najväčšiu zbierku pohanských starožitností na svete. Tento koncept uctievania mŕtvych je cirkvou adoptovaný ako uctievanie svätých. Tu vidíme, že v Egypte mali 365 bohov, jedného na každý deň roku. Vedeli ste, že v rímskom katolicizme majú svätého taktiež na každý deň roku, pre každú príležitosť? For every day of the year, a saint for every occupation,
Každý jeden z týchto svätých je odrazom určitého pohanského božstva. Keď pôjdete do kostolov, zistíte, že tam sú sarkofágy mŕtvych, všade, kam sa pohnete. Fakticky, ja verím, že cirkev sama je svet mŕtvych. Tento veľký oltár v Bergovej katedrále, aj keď je taký skôstny a štyri poschodia vysoký so svätými všade dookola, nie je nič iné než pokračovanie uctievania mŕtvych. Pápeži sú balzamovaní a ukladaní do trojitých rakiev, jedna v druhej, a dávajú sa pod podlahu baziliky svätého Petra. A tam sa ľudia schádzajú, aby im vzdali poctu, aby sa pred nimi modlili ruženec a boskávali ich rakvy. Dokonca aj niektoré z najmenších domov a chrámov v našom svete majú pod podlahami miesta, kde pochovávajú svojich mŕtvych. Všimnite si na tejto valcovitej pečati pochádzajúcej z roku 2500 pred našim letopočtom, že tento kňaz niečo drží. Vyzerá to ako malé guličky na karike. Reliefy z Babylonu a Mezopotámie vyobrazujú kňaza a džínia, ako držia vo svojich rukách korálky. Áno, rúženec bol súčasťou babylonskej bohoslužby. Tento rúženec v Pergamonskom múzeu je vzatý z babylonského kultu býka. Alebo tieto korálky faraóna Amenhotepa IV., s ktorými bol pochovaný vo svojej hrobke. Boli to korálky na modlenie a po celom Egypte ich nachádzame v hroboch ako zvláštnu súčasť bohoslužby týchto ľudí. Aj v Indii hinduistické náboženstvo, ako aj buddhistické náboženstvo, všetci používajú rúženec pri svojich modlitbách. Dokonca aj v moslimskom svete nachádzame tieto modlitebné korálky ako dôležitú súčasť v uctievaní Allaha. A keď uvidíte rúženec v cirkvi, viete celkom určite, že pochádza z pohanskej bohoslužby a nemá žiadne miesto v kresťanstve. Sviečky reprezentujú nesmrteľnosť duše. Oheň bol zemský predstaviteľ slnka a bol sústavne udržiavaný pri horení v pohanských chrámoch, takých ako buddhistických chrámoch. A keď sa pozeráte na oltáre v dnešnom katolicizme, nie je tam len podobný odlesk pohanstva, ale absolútne presný obraz predošlého pohanského sveta. Ľudia trovia množstvo peňazí kupovaním sviečok, aby ich zapálili pred oltármi svätých, ktorých nemôžu ani počuť, ani vidieť. Počas omše a iných obradov katolicizmu sa okolo oltárov páli kadidlo, rovnakým spôsobom, ako sa kadilo v Oriente, v hinduizme pred stáročiami. Ale najpodivnejšou časťou katolicizmu je zbožňovanie ľudského kňazstva. Kniha Hodnosť a rešpekt kňaza, alebo ako od Saint Alfonso de Liguori, podáva doktrinálny náhľad na postavenie kňaza. Nachádzame tu poslušnosť na slovo jeho kňaza. Hot est corpus meum. Boh sám zostupuje na oltár, prichádza kedykoľvek ho zavolajú, a akúkoľvek často ho zavolajú, a sám sa dá do ich rúk, aj keby mali byť jeho nepriateľmi, a po príchode im ostáva celé k disponovaniu. Oni ho premiestňujú ako uráčia z miesta na miesto. Ak chcú, môžu ho zavrieť do truhly, vystaviť ho na oltár alebo vyniesť z kostola. Ak chcú a rozhodnú sa, môžu jesť jeho telo a dať ho za pokrm iným. O, aká veľká je ich moc. Ľudia musia prísť ku kňazom, aby mohli prijať obeť Ježíša Krista. Moc kňaza je mocou božskej osoby, lebo transubstancia chleba si vyžaduje toľko moci ako stvorenie sveta. Takto môže byť kňaz nazývaný stvoriteľ svojho stvoriteľa. Myšlienka, že Ježiš je stvorený a obetovaný opakovane v každej oplátke, je ohavnosť. Kňazstvo je najvysostnejšia zo všetkých stvorených hodností, nekonečná hodnosť a ohromujúci zázrak, veľký, nesmierne nekonečný, povznesený nad všetky nebeské výšiny. Kňazstvo je podradené jedine Bohu. Kňazi v tejto pozícii stoja presne tam, kde stáli pohanskí kňazi v starom svete. Kristus nikdy nezasvetil zem takémuto kňazstvu. Kňaz s prosťovaním hriešníka hriechu sa stavia priamo do úradu Svätého Ducha v posvedcovaní duši. Vidieť ľudí, ako stoja v rade, aby sa vyznali pozemskému človeku, ktorý si myslia, že týmto aktom príjmu posvetenie alebo odpustenie, je jedno z najsmutnejších vecí. Inocent III. Napísal, iste, že nie je prehnané povedať, pohľade na znešenosť a posvetnosť ich úradu, že kňazi sú takto mnohými bohmi. Ako je to možné, že ľudia môžu byť tak zaslepení? My si však uvedomujeme, že táto forma katolicizmu, ktorú vidíme dnes, pochádza zo súrového pohanského modlárstva. Ako kňazi boli odvádzani do služby Bohu, tak sa v starých chrámoch odvádzali aj ženy, ako vestalské panny alebo kňažky. Dnes takisto vidíme mladé dievčatá pripravované pre túto zženštelú formu kňazstva, mníšky.
Mníšky v otvorených kláštoroch môžu robiť veľa pekných vecí, ale v uzavretých kláštoroch sú používané kňazmi. Tam trpia a tam zomierajú. A nikdy im nie je dovolené vidieť ich rodinu alebo priateľov. Nerozumieme plne tomu, čo sa deje za zatvorenými bránami týchto kláštorov, ale jedného dňa, modlím sa, budú otvorené a pravda vyjde na javo. Nosenie veží na hlave symbolizuje vládcu neba, zeme a podsvetia, veľkého staviteľa veží Pontifa Maxima. A toto je meno pápeža, ktoré sa dá vidieť na chodbách a katakombách vo Vatikáne. Mena pápežov boli cirkvou vyberané tak, aby sa súčet jednotlivých písmen rovnal číslu 666, ako napríklad Vicarius Filii Dei, zástupca Syna Božieho. V latinčine sa rovná 666. Na týchto posvetných dverách vidíme, že každý z pápežov bol Bohom 666. Na týchto dverách sú erby všetkých pápežov, ktorí boli daní dovnútra, a všimnite si tieto erby. Každý z nich sa rovná 666. Tri Včka, tri lotosy, tri šestky, šestípe hviezdy. Latinos, alebo latinsky hovoriaci človek, sa v gréčine rovná 666. Tento muž sa necháva nosiť ako Boh na sedia gestatoria v Petrovej bazilike. A tu vidíme pápeža, ako sedí na tróne so zverokruhom okolo jeho vrchu. Súčet slova Dux Clary, vodca duchovenstva, je 666. Ludovikos, námestník dvora, sa rovná 666. Starý Zeus predsedal alebo vládol kruhom zverokruhu. Atlas zdržal zverokruh. Obidvaja majú symboly Boha 666. Ale tu, na tejto publikácii vydanej v Ríme roku 1527, vidíme pápeža Klementa, ako sedí na zverokruhu. Jednu časť vesmíru točia diabli a druhá časť vesmíru je točená anielmi. Tuto je pápež vyobrazený na tejto knihe astrologických map ako Boh 666, vládca zverokruhu, Boh dobra aj zla. Italica Ecclesia sa v gréckom jazyku po sčítaní rovná 666, znamená to talianská cirkev. Centrom tejto cirkvi je bazilika svätého Petra v Ríme, a ak sa dostanete na jej vrch a pozriete sa dolu na kolonádu, uvidíte, že je obkolesená solárnymi symbolmi. Helatíne bazilika. Latinské kráľovstvo sa opäť rovná číslu 666. Toto kráľovstvo je znázornené na tejto minci z roku 1825 ako žena sediaca na globe s prstencom okolo. Sama cirkev je Bohom 666. Kto je Bohom rímskeho katolicizmu? Vyzerá ako Ježiš, ale je to podvrch pravého Boha. A na tomto oltári v jezuitskej kaplnke v San Francisku je 6 okultných symbolov slnka, predstavujúcich Boha omše. Vo Vatikáne v Ríme sme si všimli túto monštranciu s tromi malými písmenami na spodku. SFS, SOS, STIGMA, STOS, SOS. Sú to tri hieroglyfy s významom 6. Ľudia si neuvedomujú, že keď sa klaňajú a uctievajú tento systém, týchto ľudí a ich portréty, že sa v skutočnosti klaňajú Bohu 666. V gréckej transliterácii sa meno Satan po sčítaní rovná 666. My tomu rozumieme a je to jasné, že systém katolicizmu je doslova šelmou zjavenia. Ale čo je jej znamením? Keď sa pozrieme späť, zistujeme, že Boh dal človeku akési znamenie alebo znak svojej vlastnej autority. Toto znamenie spočíva v sobote. Niektorí bádatelia tvrdia, že v slove sobota, sabat, sa skrýva výraz znamenie otca. Sab znamená otec, ad je znamenie, b znamená miesto prebývania. Avšak študovanie Biblie dokazuje, že biblický sabat, sobota 7. dňa, je znamením, že Boh je stvoriteľ, že On je našim posvetiteľom a vykupiteľom, že On je našim duchovným odpočinkom a my sme Jeho ľudom. A že v zachovaní tohto prikázania medzi ostatnými prikázaniami je znamenie, že dodržiavame všetky Božie prikázania. Ježiš zdôraznil, že máme zachovať sobotu aj potom, keď zomrie. Jeho smrť nezmenila zákon Boží a On svojim učeníkom povedal, aby sa modlili, keď Jeruzalém bude zničený, aby ich útek nebol v zime alebo v sobotu. Matúš 24:20. Ako sa tento deň zamenil?
Ako sa toto posvetné znamenie Božie zmenilo v mysliach ľudí na mitraický deň uctievania v nedeľu? Toto je citát z katolického upraveného katechizmu katolických doktrín. Otázka. Prečo zachováme nedeľu na miesto soboty? Odpoveď. Nedeľu na miesto soboty zachováme, pretože katolická cirkev na Laodicejskom koncile presunula slávnostnosť zo soboty na nedeľu. Ako dokážete, že cirkev má právomoc nariadiť sviatky a slávnosti? Práve faktom, že zmenila sobotu na nedeľu, čo protestanti uznávajú. Poznáte nejaký iný spôsob, ako dokázať, že cirkev má moc zavádzať sviatky a predpisy? Keby túto moc nemala, nemohla by urobiť to, v čom s ňou každé moderné náboženstvo súhlasí. Nemohla by zaviesť svetenie nedele prvého dňa týždňa na miesto soboty 7. dňa týždňa. Je to znamenie, pre ktorú nie je podpory písma. Bola to katolícka cirkev, ktorá z autority Ježiša Krista presunula odpočinok na nedeľu ako pamiatku skriesenia nášho pána. Takto svetenie nedele protestantmi je podsta, ktorú zdávajú navzdory sebe samým autorite katolíckej cirkvi. Konštantín I. urobil prvý takýto konečný zákon pre nedelu vo svojom úsilí zjednotiť pohanstvo s kresťanstvom. Cirkev prevzala do rúk toto hnutie a zaviedla množstvo zákonov týkajúcich sa toho istého predmetu a presunula deň bohoslúžieb zo soboty na nedelu. Môžete čítať Bibliu od Genesis do Zjavenia a nenájdete ani jeden riadok podporujúci posvetnosť nedele. Písmo dáva dôkaz na náboženské svetenie soboty dňa, ktorý sme my, katolíci, nikdy neposvetili. James Cardinal Gibbons. Opakovane ponúkam $1,000 komukoľvek, kto mi môže dokázať zo samotnej Biblie, že som povinný svetiť nedeľu. V Biblii nie takéhoto zákona, je to len zákon Svätej katolíckej cirkvi. Biblia hovorí, pamätaj na deň sobotný, aby si osvetil. Katolícka cirkev hovorí, nie, svojou božskou mocou ruším sobotný deň a nariadujem vám svetiť prvý deň týždňa. A zákon, pre ktorým sa celý civilizovaný svet kloní v úctivosti, poslušný nariadeniu Svätej katolíckej cirkvi. Z prednášky T. Enright. 1884. Opäť hovorí, opakovane som ponúkal $1,000 každému, kto dokáže zo samotnej Biblie, že nedeľa je deň, ktorý som zaviazaný svetiť, a nikto sa o tieto peniaze neprihlásil. Bola to Svätá katolícka cirkev, ktorá zamenila deň odpočinku zo soboty 7. dňa na nedeľu, prvý deň týždňa. Opäť T. Enright, o 9 rokov neskôr, 1893. Z toho môžeme rozumieť, aká veľká je autorita cirkvi v interpretovaní alebo vysvetľovaní prikázaní Božích, autorita, ktorá je uznaná univerzálnou praxou celého kresťanského sveta. Dokonca aj tie sekty, ktoré vyznávajú, že berú Bibliu ako jediné pravidlo viery, nezachovajú ako deň odpočinku 7. deň týždňa, ktorý prikazuje Biblia, ale prvý deň týždňa, ktorý, ako vieme, má byť zachovaný jedine z tradície a učenia katolíckej cirkvi. Henry Gibson, Katechizmus zjednodušený. Rozum a logika vyžaduje prijatie jednej alebo druhej z týchto alternatív. Buď protestantizmus a svetenie soboty, alebo katolicizmus a svetenie nedele. Kompromis je nemožný. James Cardinal Gibbons, Katolícke zrkadlo, 23. december 1893. V roku 1893 Rím vyriekol výzvu protestantskému svetu. Táto výzva bola vyrieknutá preto, lebo protestanti chceli pretlačiť federálny nedeľný zákon v tejto krajine, myslí sa USA. Katolícka cirkev to rýchlo využila a poukázala, že ich počínanie je poctou, ktorú zdávajú svätým rímskokatolíckej moci. Prečítajme si niekoľko výňatkov z tohto článku v katolických novinách z tohto času. Adventisti sú jediným telesom kresťanov s Bibliou ako ich učiteľom, ktorí na jej stranách nemôžu nájsť opravnenie pre zmenu dňa zo 7. na 1. Odtiaľ ich názov, Adventisti 7. dňa. Ich hlavná zásada spočíva v oddelení soboty pre výhradné uctievanie Boha v shode s pozitívnym prikázaním samotného Boha opakovane zdôrazňovaným v posvetných knihách Starého a Nového zákona, pedantne dodržiavaným synmi Izraelovými tisíce rokov až do dnešného dňa a schvaľovaným učením a praktikami Božieho syna v čase, keď bol na zemi. Rímska výzva. Ešte nie je príliš neskoro pre protestantov, aby napravili chybu. Urobia to? Vezmu jedine písané slovo, jedine písmo za autoritu a meritko pre svoje duše, alebo sa budú stále držať neobhajiteľných, samosapopierajúcich a samovražedných doktrín a praktík, nasledujúc autoritu katolíckej cirkvi a nesúť znamenie autority? Budú zachovovať sobotu hospodinovú?
Siedmy deň podľa písma, podľa Biblie? Alebo budú zachovať nedeľu podľa tradície katolíckej cirkvi? Priatelia, šelmy? Toto je znamenie šelmy, svetenie nedele. Ja verím, že Pán Boh privede každého kresťana k skúške v tejto otázke. Jedného dňa bude nedeľa legálnym vyhlásením a každý bude musieť zaujať stanovisko. Buď bude mať znamenie Boha, alebo znamenie Boha Slnka. Dnes musí ísť do sveta posolstvo. A tým posolstvom je, že kresťanstvo padlo. Že prijalo pohanské doktríny, že ono je tým obrazom alebo tou smilnicou, ktorú vykresľuje zjavenie 17. kapitola. Tajomstvo, veľký Babylon, mater smilnic a ohavnosti zeme. Pán Boh nemôže spasiť priemerného kresťana s vierou, ktorú zastáva a stavom, v akom sa nachádza. On ich volá von z tohto systému odpadnutia. V zjavení kapitole 18. čítame poslednú výstrahu Ježiša tomuto svetu. Potom som videl iného anjela zostupujúceho z neba a anjel znamená posol alebo posolstvo, ktorý mal veľkú moc a zem bola osvietená od jeho slávy. Toto posolstvo sa dostane celému svetu. A skríkol veľkým hlasom a hovoril, Babylon, alebo zmetok, ten veľký, padol, stal sa bývaniskom démonov. Kresťanská cirkev sa stala bývaniskom démonov, priatelia. A žalárom každého ducha nečistého a žalárom každého vtáka nečistého a nenávideného. Každé pohanské učenie o uctievaní mŕtvych možno nájsť v doktrínach odpadlého kresťanstva dneška. Lebo z vína prchlivosti jeho smilstva alebo falošných učení pili všetky národy a kráľovia zeme, politické mocnosti, smilnili s ním alebo pestovali nesväté spojenia a kupci zeme zbohatli z moci jeho buje. Kresťanský svet je studňou ekonomiky sveta. A počul som iný hlas z neba, ktorý hovoril, vyjdite z neho, moji ľudia, aby ste sa nezúčastnili jeho hriechov a aby ste nedostali z jeho rán, lebo jeho hriechy dosiahli až do neba a Boh sa rozpamätal na jeho nepravosti. Drahí priatelia, čas skúšky sa blíži ku koncu. Ježiš príde skoro. A skôr než príde, bude tu mať verných ľudí, dodržujúcich zákon Boží. Budeš ty jedným z týchto ľudí? Nalieha o vás dnes, prosím, vezmite Biblie do svojich rúk a choďte k Pánovi, k Ježišovi Kristovi a proste ho, aby vás viedol v úzkom vzťahu s ním. Pri tvorbe tohto dokumentu bolo čerpané z nasledovných prameňov, ktoré vám taktiež vrelo doporučujeme pre ďalšie štúdium.